it ourselves, but we will put the enemy in the position where they will have to choose between giving us freedom or giving us death. And therefore, as a free man, I take pride in the word. My Lord, I am itself acute. I hope. I live out the true meaning of its creed. The gap between the richest 10% and the poorest 10% has widened. And the communist world. This nation will rise up. Hezký den, vítáme vás u dalšího pokračování podcastu Kolaps, který pro internetový deník Alarm.cz připravují Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. V Česku letos nebudou žádné volby, ale to neznamená, že se v okolních zemích v politice nic zajímavého neděje. Naopak, chystají se parlamentní volby v Polsku a na konci září jdou k volbám taky Slováci a vypadá to hodně napínavě a dramaticky. Budeme se jim věnovat v dnešním díle. Ještě než se dostaneme k medvědům, fašistům a proruským mafiánům, je naší příjemnou povinností vám připomenout, že Alarm je z více než 70% financován svými čtenáři a čtenářkami. Pokud tedy chcete udělat něco dobrého pro svět a Alarm vůbec, podpořte nás na portálu darujme.cz. Veškeré informace k tomu najdete na našich stránkách v sekci Podpořte Alarm. Podporou Alarmu totiž podporujete i nás dva a taky podcast Kolaps. A děkujeme za to. A kromě toho nám do redakce přišel dotisk výborné knihy Vojtěcha Pecky Továrna na lži výroba klimatických dezinformací. A na našem e-shopu si můžete teď už koupit taky další novinku z nakladatelství Alarm, a to reportážní knihu Saši Úlové Hrdinové kapitalistické práce v Evropě. Kupujte, dokud jsou, a to myslím vážně. Jo, jsou to obě dvě skvělé knihy a zároveň taky i tímhle způsobem podpoříte naši redakci. Každopádně tolik úvodu a teď už pojďme na hlavní téma dnešního kolapsu, kterým bude slovenská politika. Na konci září se chystají parlamentní volby na Slovensku a bude hrozně zajímavé sledovat, jak toto drama dopadne. Jak to měsíc před volbami momentálně na Slovensku vypadá, jaká jsou hlavní témata předvolební kampaně a podaří se zastavit nástup fašistů k moci? O tom si dnes budeme povídat se sociologem a redaktorem slovenského měsíčníku Kapitál Dominikem Želinským. Čau Dominiku, vítej u nás v Kolapsu. Ahoj, děkuji pěkně za pozvání. Tak začneme takovou pikantností, protože mě dost zaujalo, že jedním z hlavních témat slovenských voleb v posledním měsíci se staly medvědi. Proč? Tak jedno vysvetlenie asi je, že na Slovensku sa akože konečne po tom, čo sme vyhnali Čechov a Židov a Maďarov, vrátil vlastne ten ako prirodzený nepriateľ slovenského národa, s ktorým môžeme konečne bojovať, a to je proste medveď hnedý, hej? No ako druhá vec je to, že táto téma sa ťahá zhruba posledné 2 roky, myslím, odkedy naozaj došlo akože k usmrteniu nejakej pani, myslím, medveďom na Slovensku, a odtedy teda ako viacero ľudí sa stretlo s medveďmi. Evidentne nikto veľmi nevie, že prečo, nikto nevie, že koľko tých medveďov je, či narastol ten ich počet. Javí sa, že sa niečo zmenilo proste v ich jednaní. Ja ako nie som úplne ursolog asi, ale javí sa, že proste sa niečo zmenilo, nikto nevie prečo, že či to je preto, že polovníci lákajú medvedia ako k mestám, hej, na to, aby, pretože to je pomerne ako lukratívna vec zorganizovať nelegálnu polovačku na medvedia pre nejakých cudzincov z Nemecka alebo domácich proste podnikateľov. A to sa deje? A to sa vraj deje, ako. OK. Čiže oni ako aj lákajú proste tie medvede ako na nejaké vnadidlá a tak. No a potom ten výsledok je, že dá ľudia sa ako stretávajú s tými medveďmi. Fakt je, že bolo proste jedno usmrtenie a potom bol ešte jeden boj, on to tak sa ako ikonizuje, že nejaký proste medveď napadol nejakého mladého farmára 20-ročného, prišla matka a proste odohnala ho vidlami. Takže to bolo tá taká, matka zachránila. Matka proste zachránila svojho ako teenage proste syna ako vidlami, hej. Takže to bolo super. Takže to, ale zároveň to je trošku ako že je taká proste uhorka, hej, že
prostě letná téma. A na Slovensku je to strašně populárné, já to jako rýchlo uzavriem, protože je to jeden z takých príbehov, které můžeme rozprávať o tom, jaký jsme sprostí, že oh bože, prečo sa všetci sústredia na medvede a teraz v tých médiách vychádzajú články o tom, prečo sa všetci sústredia na medvede a tým pádom sa všetci ako sústredia na tie medvede. A ja som, ako keď sa rozbehla táto téma, myslím, v 2021, ja som žil v Dánsku a tiež som ako nabehol tento príbeh, že som chcel tým Dánom ako potešiť tým, jak sme sprostí proste na tom Slovensku a rozprával som im o tom, aký máme bear scare. A oni hovorili, že vieš, my sme tu mali ako wolf scare pár rokov dozadu, že proste strach z vlkov, ktorí sa ako vrátili do Dánska a vyvrcholilo to tým, že nejaký aktivista proste zastrelil vlka ako z auta a bol to veľký problém. Takže nie jsme v tom jediný, ale je to prostě jako... A tak zároveň, je to zajímavé. Když jsem pochopil, tak je tam takový jako ještě téma, ochranáři nám říkají, že máme bránit medvědy, že je to v pořádku a my prostě se chceme bránit sami a střílet i medvědy. Jo, jo, jakože určitě tam je tento v podstatě liberálně ekologický versus konzervativně automobilisticko-polovnický konflikt, že prostě jako ty polovníci by nejradši ty medvědy jako pokosili gulometom a představují si těch ochranářů a vtedy Jana Bude a hlavně ministra životného prostředí, jako teda schránit ty medvede ako úplne iracionálne. Musím povedať, že ja sa tomu vlastne ťažko vyjadrím, pretože proste to, že či máme tie medvede chrániť, alebo strieľať gulometom, príde ako trochu ako AB diskusia. Neviem sa, sám sa neviem rozhodnúť. Chceš nejakú rozumnou střední cestu. Ale ty si už naznačil vlastne nejakou stereotypizaci a sebestereotypizaci jakoby slovenského národa, ve které byť jsme začínali otázkou o medvědech, tak samozřejmě nechceme přispívat nadále, ale přesto se zeptám na pozoruhodný článek Marka Švehly, který nedávno vyšel v týdeníku Respekt, který se jmenoval Zapomnělo se Slovensko u Cyrila a Metoděje. A ten článek vlastně hledal příčiny toho současného stavu Slovenska někdy vzadu do historie, úplně jako takový to bylo až já, jak se tady tomuhle říká, nějaký nativismus, nebo hledá ten povaha toho národa. Já se ptám, jestli jsi to četl a co jsi na to říkal, na ten článek? No, jako já jsem to čítal a je to určitá tendence, kterou sledujem dost dlho v slovenském diskurze v posledných najmä napríklad tých troch rokov zhruba od covidu. Je to naozaj akože, je to naozaj veľká téma v slovenskej spoločnosti, ktorá proste rezonuje. Prečo sa deje to, čo sa deje? Prečo vlastne slovenská politika vyzerá tak, ako vyzerá? Prečo značná časť slovenských voličov je ochotná alebo naopak dokonca ako entuziasticky volí ľudí, ktorí demonstrujú silnú autoritu, silnú ruku štátu a tak podobne. Ako ten článok podľa mňa bol akože veľmi nešťastný v tom zmysle, že toto sú také trochu ako zjednodušujúce rozprávky, ktoré vytvárajú ako dojem proste nesmiernej komplexnosti. Hej, že on, myslím, začínal celý ten príbeh niekde u tom, ako starí Slováci spolu s ostatnými Slovanmi utekajú pred Hunmi do Karpatskej kotliny a tu sa usádzajú. Mne príde zvláštne napríklad, že keď v Čechách si zvolili ako Miloša Zemana svojho času, tak sa nikto nepýtal, že či to je výsledok Bielej hory alebo odovzdanie českého trónu Jagelloncom alebo proste Markomani kvádi, hej, potom niečo, niečo, Miloš Zeman. Hej. Čiže ja som vlastne skôr ako fanúšikom takých štruktúrnych vysvetlení, ktoré vychádzajú z nejakej podstaty akoby toho politického poľa, politických procesov a politických vzťahov. Nehovorím, že nechcem povedať, že tie vysvetlenia, ktoré majú ako nejaké historické pozadie, že sú úplne irrelevantné. Naopak si myslím, že často sú fajn a často celkom zaujímavo to osvetľujú. Akurát si myslím, že v tomto prípade proste sa dostávame akože do poľa nejakého typu proste sociálnej mytológie skôr než reálneho vlastne vysvetlenia. Bolo to vidieť vlastne aj v tom článku, pretože on sa pýta, že či Slovensko zamrzlo pri Cyrilovi a Metodejovi. Ale ako keď sa pozriete na ten text, tak vlastne zistíte, že on vôbec na tú otázku neodpovedá. Že vôbec o nejakom Cyrilometodskom mýte, alebo tak vlastne to nie je. Končí sa to niekde, tuším, pri Márii Terezii a potom pri tom, že teda Slováci žili vytlačení v nejakých dedinách, niečo dodnes vlastne ako nie sú moderní. A že zatímco v Česku byli tie mesta a tady to osvícenství tak kvetlo, tak oni chudáci v tých údolích sa to k ním nedostalo. To je strašne zaujímavý, ako ja už, není to jenom Švehla, byl to i nejaký podcast deníku N, kde sa proste vždycky objeví to osvícenství. Ja to vôbec nechápu.
nechápu, kde se to jako vzalo. Všichni jako, no na Slovensko nepřišlo to osvícenství. Já říkám, tyhle, co? A tak mě hlavně přijde, že to je hrozně atraktivní pro Čechy, protože najednou jsou jako, najednou, no jo, no, u nás byly ty města, my jsme no, byli takový. No a to je takový jako kolonizační, no, no, jasně, ale zároveň ti, jakoby ty slovenský experti to jakoby přejímají a používají taky. No, že, no na tom Slovensku na tom, to je taky. No, no, právě, že takto já bych povedal, že vlastně ten příběh, často ty české podcasty a ty český žurnalisti to trochu akoby podávajú, jak to dostanú proste zo Slovenska. Ako nechcem úplne, že menovať ako na Slovensku toto najviac tlačí, akože Michal Vašečka, to je môj kolega, sociológ. S ním, takže vlastne... To bol možná Vašečka, ktorým o tom mluvil. On je i v tom článku zmíněným tam ano, taky. A vlastne on je takový jako monopol trošku. Jako tak tady to vidíme, odkud to přichází. No, a on ještě navíc ani nežil, nebo už teď žije zase na Slovensku. On žije na Slovensku, on dlho učil v Brně, ale akože nemusíme sa o ňom baviť, lebo to je vlastne akože súčasť proste nejakého akoby väčšieho príbehu, hej, že takto, ako ty si spomínal napríklad ten kolonializmus, ako ja by som vlastne od toho trošku možno poodstúpil a pozrel by som sa na ten proces, ktorý ja akoby vidím za tým ešte, a to je vlastne otázka modernity a ako budovanie vlastne moderného nejakého ega. Hej? A teraz ako môžem sa skúsiť ako načetnúť proste nejaké akože ono je to veľký príbeh, môžem skúsiť proste načetnúť akoby nejakú funkciu proste, ktorú ja vidím za tým mýtom proste. Tento mýtus modernity to je, že spoločnosti sa pohybujú od nejakých tradičných smerom k moderným, od nejakých pospolitostných, kde teda ľudia žijú v tých silných ako spoločenských väzbách, tak teda aj prostredníctvom procesov typu urbanizácia, racionalizácia, osvietenstvo, hej, tak sa dostali do niečoho, čo sa teda nazýva spoločnosť a moderná spoločnosť, od pospolitosti k spoločnosti. No a to je vlastne akoby formatívny príbeh sociológie 19. a 20. storočia, ktorá týmto vlastne akoby vysvetľovala tie premeny, ktoré okolo seba tí sociológovia v tej dobe videli. Ako som úplne omládl, jak sa tady tak líčil. No, lebo vlastne ono totiž ide o to, že toto je príbeh, ktorý sa ako naučíte proste v prvom, druhom semestri sociológie, preto si ako omládl. Tým si prešiel, pretože on je strašne charizmatický ten príbeh, hej, lebo je to také od A do B proste, a teraz používajú sa tie nemecké slova Gemeinschaft, Gesellschaft, hej, veľké mená, ako Max Weber. A presne sa cítiš, že tomu rozumíš. Že tomu rozumíš a že vidíš proste za to. Hej, a ono je to proste... Ako na rozdiel od rodičov. Na rozdiel od rodičov. Hej, je to veľmi charizmatické. A teda na rozdiel od tých rodičov, hej, ktorí sú ešte pošpinutí marxizmom, tak ty už máš proste tento ako modernizačný príbeh, ktorý bol nejakou alternatívou k tomu. No ale to, čo je ako dôležité, že samozrejme, že nejaké akoby sociálne, intelektuálne procesy ako prebiehali, ale treba podľa mňa porozumieť tomu, že tento príbeh je určitým ako mýtom. Hej? Je to určitý spôsob ako zároveň legitimizačného rámca politickej moci a kultúrnej dominancie, nejakej proste hegemonie, ktorá teda hovorí, že vlastne musíme nechať vládnuť tých moderných a ktorí už sa dostali do toho stavu osvietenia a osvietenstva nad tými tradičnými, ktorí na to akoby ešte čakajú a budú postupne konvergovať. Hej? A toto je mýtus, ktorý proste akoby globálne legitimizoval moc Západu nad inými spoločnosťami pomerne často. Hej? A napríklad podľa mňa aj vlastne v československých vzťahoch sme to videli a často to akoby vidíme, že Česko bolo vnímané ako ten zdroj tej modernity a Slovensko bolo vnímané ako nejaká tá tradičná spoločnosť, ktorú musíme ako modernizovať. Hej? A teraz tá pravda bola proste čiastočná, hej? A ten príbeh fungoval ako nejaký legitimizačný mýtus proste tých mocenských procesov, ktoré prebiehali pod tým. A z časti ich takým, tak povediať, ako zneviditeľňoval. Že vlastne tá moc sa stáva nejakým spôsobom neviditeľnou, pretože je legitimná. Je popísaná ako výsledok proste prirodzeného procesu, keď tí inteligentnejší, vyspelejší vládnu tým ako vývojovo proste. A tak to chodí. A tak to proste chodí. He? A tak je to dobré, pretože tí, ktorí sú modernejší, tak tí vedia, že ako to je. No a
A teda ten prostě problém je, že tento presun od moderné, od tradičnej modernej spoločnosti sa stáva akoby takým reduktívnym príbehom, na ktorý strašne ľahko sa dajú našrobovať normatívne rámce boja medzi dobrom a zlom. Hej, boja proste osvietenej modernity proti tmárskej, proti tmárskej proste tradícii. A problém je, že ako v jadre vlastne stojí my a oni. Skôr než moderný versus tradičný. Ako nie nadarmo proste ten koncept modernity pramení niekde z 5. storočia, hej, keď Rímania chceli popísať tú dobu, keď oni už sú vlastne christianizovaní a chceli sa ako videliť proste od tých Židov a od tých pohanov predtým. A proste akorát teda to 18. 19. storočie tomu pridáva tento vývojový rozmer, že všetci tam eventuálne ako sa dostaneme. No a ja si myslím, že vlastne to vidíme strašne dnes, keď vlastne tento mýtus ako mobilizuje spoločnosti pre vlastne hrôzu z toho, že budú vládnuť oni. A že už nebudeme vlastne vládnuť my. Hej? A tak sa hovorí, že proste to Slovensko je ako nemoderné, ale vlastne myslí sa, že nemoderná je tá časť, ktorá nie sme my. A ľudia sa vlastne hrozne boja toho, že budú vládnuť oni. Hej? A na to, aby to nejakým spôsobom pochopili, aby to proste legitimizovali, tak proste vyťahujú akoby tento starý rámec proste vývoja. Mne fascinuje to, že to niekto práve ako v 21. století používa s vážnou tváří a jakoby šermuje termínem jako osvícenství a jako někdo to konzumuje a říká si, na tom no, něco protože, je. Jako mě to prostě, já to nedokážu pochopit. No protože to podle mě, jako ono je to také, že to je vlastně jednoduchý příběh pro lidi, kteří si myslí, že jsou komplexní. Hej? Strašně jako, a to je podle mě také jeho akoby toxické svým způsobem posolstvo, že on to vlastně hrozně zjednodušuje. Ty lidé volí Fica, nie proto, že by to byla jako nějaká motley crew prostě různých skupín, které hľadajú v ňom zastúpenie svojich rôznych ekonomických, politických, kultúrnych záujmov, ale pretože sú en bloc proste všetci nemoderní, hej? A pretože oni proste majú nejaký, akoby, nejaký historický problém, ktorý teda nevedia vyriešiť, tak sa vinú k tomu proste autoritárstvu. A to je proste jeden evidentný problém. Druhý ako evidentný problém pre mňa vlastne je to, že vytesňuje politický a mocenský konflikt. Vlastne tento narratív. Hej? Pretože on teda vlastne predovšetkým vytesňuje ten politický konflikt, pretože on vlastne akoby nehovorí, že oni možno sú ľavicoví voliči, pre ktorých je logické voliť ľavicu, že pre nich napríklad nie je logické voliť Slobodu a Solidaritu, liberálnu stranu, ktorá hovorí, že zredukuje počet zamestnancov na ministerstvách o 10%, tak prečo by ako zamestnanci v štátnej správe mali ich voliť? Aj možno, že je to ako samovražedné pre nich. A prečo by ich mali voliť iba preto, že sú moderní a demokrati? Hej? Keď Fico apeluje práve aj na nich, hej? Ako na nejaký typ proste voličov, ktorých... A toto vlastne všetko sa stiera a tí ľudia sa akoby... Ten konflikt sa moralizuje do tej čierno-bielej, proste medzi dobrými a medzi zlými, medzi modernými, nemodernými. A potom ešte možno tretia vec, ktorá mi napadá, je, že ono to vlastne strašne ide na ruku politickému konzervativizmu posledných rokov. Hej? Keď vlastne my z tejto pozície uznávame, že vlastne OK, že existuje ako nejaká reálna tradícia, ktorá na Slovensku teda prežíva, že tie, ako, že tie kultúrne vojny, že tá konzervatívna pozícia v tých kultúrnych vojnách, ktorú aj artikuluje treba z Robert Fico alebo Andrej Danko a tak podobne, že ona je nejakým smyslom proste prirodzená, že to není tiež výsledok modernity a toho ako ideologického zápasu, ale že to je proste nejaká ako basic proste pozícia, z ktorej tí ľudia vychádzajú. No a že prečo to teda ako rezonuje, to je podľa mňa strašne zaujímavá otázka, ktorú ja si hodne dlho kladiem. Mám takú hypotézu, ktorá sa asi nedá úplne overiť. A myslím si, že ja tu mám taká reprezentačná teória, že viete, ak sa hovorí vlastne v tej populistickej literatúre, že určitý hnev, alebo že vlastne ako ten populizmus je hnaný nejakým typom hnevu, ktorý pramení z toho, že tí ľudia proste nie sú reprezentovaní v politike. Hej? A ja si myslím, že počas vlastne vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera sa toto stalo akoby celej spoločnosti a hlavne sa to stalo tým elitám. Že není reprezentovaný vlastne nikto. Že vlastne není reprezentovaný nikto, ale není sú reprezentované ani tie akoby sociálne
sociálne elity, ktoré odrazu sa pozerajú na ten parlament, kde sedí, ja neviem, Romana Tabák, slovenská tenistka, a proste Tomáš Taraba, ako ľudia, ktorí sú akože explicitne vlastne úplne mimo tých hodnotových rámcov, ktoré tá elita akoby od seba vlastne očakáva. Čiže hej? To nejsou ako spisovatele, operní spievačky, ktorí by kultivovane hovorili o demokracii. Presne tak, sú to ľudia, ktorí majú akoby fake diplomy, nízky kultúrny kapitál, nevedia sa správať, hej? A oni majú vlastne pocit, že ten ich záujem po tej politike nikto nereprezentuje. A z tohto vlastne pramení podľa mňa hlboká frustrácia so spoločenskou situáciou, hlboká frustrácia proste s politikou, z ktorej proste ako sa otvára otvorenosť takýmto typom narratívov, že prečo? No proste asi je nejaký problém v tej spoločnosti, asi je to všetko celé zlé. No, takže tam je vlastne takýto vymieniť lid, že by bolo najlepší. Ale tam šlo, ale spíš o to, že Matovičovi sa povedla docela jako zajímavá vec, že nereprezentuje vôbec nikoho. No to je to ani ten lid, ani ten lid, ani ten lity. Ano, ano. Je fakt zajímavý. To je na populistu, je to akože extrémne. Jo, to je určitě, to posíláme pozdravy, ale vlastně ale tu frustraci tím pádem, že vlastně sdílí potom ale s těma jakoby neelitama. Jakoby. No, jako já si myslím, že Slovensko je, a to, že keby som sa vrátil, tak to je něco, co například hovorí Michal Vašička, v tomto jako absolutně souhlasím, že Slovensko je celé frustrované. Že to je vlastně ten problém, že a ta frustrace jako samozřejmě je součástí toho vlastně, že už k záveru svojho ako volebného turnusu, tá vláda vtedy už Eduarda Hegera ako nereprezentoval vôbec nikoho. Hej? Že až mal, že úplne dôveru na úrovni 10-14%, skoro akoby, skoro nič. Unblock, nikto neveril parlamentu ani vláde. Takže tak, no. Nakladatelství Alarm vydává svou druhou knihu. Hrdinové kapitalistické práce v Evropě jsou pokračováním úspěšného reportážního projektu Saši Úlové. Tentokrát z prostředí východoevropských migrantů, kteří se jako levná pracovní síla vydávají hledat štěstí na západ Evropy. Reportážní kniha Saši Úlové ukazuje, že chudí lidé jsou kvůli tomu, aby se uživili nebo aby uživili své děti, ochotně podstupovat strašné věci. A také, že platová nerovnost mezi východem a západem Evropy je dlouhodobě neudržitelná a ohrožuje evropskou integraci. Pořiďte si knihu na e-shopu Alarmu e-shop.deníkalarm.cz. No ale tady do toho, nebo... Já jsem chtěl už se dostat k těm volbám. Já jsem tady říkal Dominikovi před natáčením, že jsem poslední dva týdny strávil na Slovensku a vlastně občas jsem viděl ty billboardy, že ta předvolební kampaň mi přišla hodně vyhrocená. Třeba Andrej Danko chce zastavit liberalismus a to vlastně ta slovenská národní strana asi není ještě tím nejextrémnějším subjektem, který tam je. Tak by mě zajímalo, co se jako děje. Jako ty jsi tady mluvil o té frustraci celospolečenský, tak je to asi jedno z vysvětlení, ale... To je podle mě jako značná část toho vysvětlení, že naozaj na Slovensku. A já jsem zjistil, že je to trošku akoby ťažké možno predať. A já jsem žil počas covidu prvý rok na Slovensku, druhý rok na střídačku v Dánsku a v Česku. A tá skúsenosť, viete, akože skúsenosť je neprenosná. A ako žiť na Slovensku počas covidu bola veľmi zvláštna skúsenosť. Hlavne aj vlastne kvôli tej politike, ktorú vtedy robil Igor Matovič. Hej, proste, myslím, že neviem už, ktorý slovenský žurnalista to akoby vtipne nazval, že to je emokracia. Že hodinové tlačovky, kde on plakal a teraz menili sa proste. Hej, a teraz akože, hej, že proste, že kopať hrob by proste a mafiáni. Zachrániť babičky proste a neviem čo, hej. A on fakt, akože on si rád poplače, akože on je taký typek. Akože fakt vyložený brečel? No jasne, on sa kľudne, akože on je, to by sa Petrovi Pithartovi páčil, on vždycky spomína to, jak tí slovenskí politici pláču. Ale... aj Dubček, aj Mečiar, aj Matovič. Demokracie je pěkný. Demokracie je pěkný a plačící slovenský muž. To není pěkný v tom žít, ale je to pěkný termín. No akože a naozaj, že okusiť, akože to by si uvidel po dvoch mesiacoch. Akože to je presne také to, že keď zvolili Trumpa v Amerike, tak je ten mem, akože myslím, že z Onion News, hej, že you just want to see how far it goes. Proste. Ja. A v tom momente, ak vidíš, jak ďaleko to vlastne dojde, tak to ako už vlastne prestáva.
představa být sranda. Čiže já si myslím, že tam je naozaj jakoby velká míra frustrácie a i velká míra frustrácie, která souvisí s tou jako vojenskou krízou, která je vlastně hned za slovenskými hranicami, ekonomickou krízou, která zasiahla Slovensko a teraz nezasiahla akože úplně katastrofálně, hej, lebo energie boli sanované a takéto veci. Ale inflácia je veľká. Inflácia bola veľká a ako veľmi citeľná. Slovensko je chudobnejšie ako Česko, k tomu sa môžeme proste dostať potom. Čiže ja si myslím, že tam naozaj tá frustrácia spôsobila veľa. A druhá vec je naozaj to, že aj ten slovenský diskurs v priebehu, politický diskurs v priebehu tých troch rokov sa veľmi akoby vymkol niečomu, čo by som nazval akože hranice normálneho, slušného politického diskursu. Ja som si to uvedomil, keď som bol v Čechách a bola tento rok tá prezidentská kampaň a hovoril som manželke, že to je taký čajč, akože, že čo sa stále hovorí, aká je tá hrozná kampaň, že to je vlastne úplne light a on sa mi pozeral, že ale však akože Babiš klame v televízii, že Petr Pavel pošle jako českých mužů do vojny. Hej? Jo, a ty. Že to jako hodně, prostě tady každý druhý den na Slovensku jako něco podobné. Hej? Jako je to tak, takže, no. Ale to je prostě, to je naozaj jako reakce vlastně na tu společenskou pocitovanou frustraci a ten jako nějaké závody o radikalismus mezi prostě určitými stranami, které potom otvárají to prostě. Že si konkurujou vlastně mezi sebou. Jakoby. Kdo vlastně více otvorí to Overtonové okno svojím způsobem, ako Robertovi Ficovi nikto nemôže vlastne zobrať to, že tak povedať, neotvoril to okno, ale bagrom vybral celú tú stenu. Hej? Ale Andrej Danko akože solidne sekunduje. Ja bych chcel na Andreje navázať? No ja sa samozrejme chcem zeptat na Roberta Fica, ale zároveň mne už pri príprave tady tohohle rozhovoru došlo, že my vlastne moc neznáme vôbec ty klíčový, kromě Roberta Fica, anebo tady takových těch jako Čaputova, tak moc v Česku neznáme ty jakoby klíčový postavy, mi přijde. Mm-hmm. Tak já jsem si chtěl třeba zeptat, kdo je vlastně Andrej Danko, kromě toho, že to je současný předseda Slovenska. Ako Andrej Danko, národní strany. Ako Andrej Danko, to je otázka, že nakolko to je klíčová postava, hej, že on se vlastně vyzeral do posledního, asi ještě před půl rokem to vyzeralo tak, že to žádná klíčová postava nebude a že to je člověk, který jako zabudnutý v dějinách. Andrej Danko sa dostal do toho politického hľadačiku ako nový predseda Slovenskej národnej strany v roku 2016, keď sa dostali znovu po mimoparlamentnom hiatuse vlastne do parlamentu a rovno do vlády vtedy s Robertom Ficom. A dlho to vyzeralo, krátko to vyzeralo, že Andrej Danko bude vlastne normalizačným faktorom v rámci SNS. Hej? Lebo predtým predsedom SNS bol Jan Slota, ktorý proste bol notoricky akože taký hulvácký politik. On močil na tých novináře, ne? To bol... Neviem, či močil na tých novinárov, ale určite močil z tej terasy. Ako, a to nebolo na novináře? Neviem, či to bolo na novinárov, ale on proste močil, močil akoby, ale novinári tam boli. Hej? Jako nebolo to akože niekde. Pamätám, že, no práve, ja si ešte pamätám, že on mal také tie lapsusy, že sa niekde opil, potom sa zobudil, s niekým sa pohádal, pretože si myslel, že je v Maďarsku a proste ako on bol vlastne hodne ako, že... No jasne, ako... No a teda ako tá Slovenská národná strana bola svojím spôsobom akože orientovaná vlastne týmto smerom, takým akoby alkonacionalizmu a... Potom prišiel Andrej Danko, ktorý akože tam vlastne vyzeral, že je taký neškodný realizátor takej tej krajne pravicovej politiky, ktorá vlastne je populárna v Európe, že akoby on posunie tú SNS z krajnej pravice do pravice, povedzme, alebo ona nikdy nebola že úplne že extremistická, ale proste bola ako na kraji toho pravicového spektra. Jasne. A vyzeralo to, že vlastne ju posunil. Potom sa vlastne Andrej Danko nejakým spôsobom tento jeho mýtus ako rozpadol. On je proste problém s Andrejom Dankom, že vlastne strašne akoby ťažko sa ide za tú jeho verejnú personu, pretože on je napríklad ako neskutočne zlý rétor, ale ako enormne zlý rétor. Hej? A je to taký človek, proste, ktorý ako sa preslavil svojou láskou k inštitúcii. No neskôr sa ešte preslavil svojou láskou k Alene Žužovej, vlastne v tom, ktorá bola časťou ako Kuciak-Kočner proste kauzy, vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Tak vlastne mal nejakú ako, eroticky charged komunikáciu. A on sa aj ako preslavil teda ako láskou proste
proste k inštitúciám a hlavne inštitúcii ako vlastnej svojej moci, hej, že zakazoval tie Tatranky v parlamente, lebo ho to urážalo. Potom zistili, že má tie kapitánske výložky. Čo urážalo na Tatranky? No, on, tam, on je ja, goral. Nie, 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 ako jeho urážalo, že poslanci v parlamente, myslím, jedli a tak ako, ďalej. Akože to, ono to tak chroupe, že o tie Tatranky, ne? No, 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 slyšiel na mikrofon. A myslím, že to bol on. A ako on robil proste, hej, že nechali vtedy postaviť ten stožiar pred Slovenskou národnou radou, ktorý bol postavený tak, aby bol teda vyšší než ten, čo je pred maďarským parlamentom. On mal ešte tú kauzu s tými kapitánskymi výložkami, že zistili, že Andrej Danko bol pasovaný do šarže kapitána v nejakom momente a že teda to bolo celé také zvláštne, že teda sa rozdávajú ako vrcholným predstaviteľom štátu nejaké vojenské šarže a on sa potom postavil pred kamery s, vlastne s tými výložkami kapitánskymi a boskával ich s tým, že nikdy nevráti tú hodnosť. Ja je taký človek, ktorý akoby veľmi vlastne má rád tú moc a tie statusy, statusové symboly. Ale také tie emoce. Sú tam tie emoce. Proste je tam tá sedíčka. Ja. A to je tam, to je tá tradičnosť a modernita vlastne. Ja. Znovu v tom. Čiže to je, ako, to je Andrej Danko. No a Andrej Danko potom opäť z toho parlamentu vypadol. SNS je dneska mimo parlamentnou stranou a v posledných mesiacoch zažil veľmi prekvapujúci comeback. A čím pretože to? Pretože sa mu podarilo spraviť to, na čo rezignovalo to stredopravé spektrum, ktoré neustále vlastne vyzývalo k spájeniu. Andrej Danko konsolidoval také tie undercurrents slovenskej krajnej pravice a nejaké také lokálnej krajnej pravice a vytvoril veľmi ako nesvetú alianciu pod značkou SNS. Získal značnú politickú verejnú trakciu prostredníctvom účasti proste v debatách a tak podobne. Čiže dneska Andrej Danko atakuje vlastne tú 5% hranicu na vstup do parlamentu a je, hej, ťažko povedať, že nakoľko je to pravdepodobné, ale je možné, že sa dostane opäť do toho parlamentu. Ja ešte než sa, už sa pomalu blížime, dúfam, k Robertu Ficovi, pretože to asi bude hodne o ňom, ty voľby, konec koncu si tak menoval aj tvoj komentář, ale ešte bych zůstal na té krajní pravici chvilku a zeptal se, čím se vlastně odlišuje tady ta SNS, to, co jsi nazval alkonacionalismem, od toho jako vlastně neonacistického proudu, který vlastně reprezentují na Slovensku v tuto chvíli už dokonce dvě strany, což je Republika. Ale čím se odlišuje od nich ten, ta Slovenská národná strana? Já myslím, že v prvom rade vlastně tím, že jako SNS naozaj jako vycházela z toho neonacistického podhubia, hej, čo nebyl případ Slovenské národné strany, která byla vlastně stranou, akože, ktorá skôr naozaj akoby stávala na tých nacionalistických princípoch, štandardne ako krajine pravicovej proste nacionalistickej politiky, kdežto teda SNS vznikla naozaj akoby taká akože band of brothers z toho, čo pôvodne bola Slovenská pospolitosť a dostala sa do parlamentu vlastne znovu aj s tou SNS, tedy 2016 na vlne ako protiimigračného sentimentu, na čo sa dneska už trošku ako zabúda. A tá retorika bola vždy ako v čom si, ako ťažko povedať, pretože SNS bola explicitne protimaďarská dlho. To bol vlastne ten hlavný, ako tá hlavná línia toho konfliktu, kdežto SNS vniesla do tej politiky ako explicitný napríklad anticiganizmus. Možno v niečom také akoby napojenie na tú konšpiratorskú scénu už vtedy dobovú. SNS mala naozaj také, že v knihe jedného z jej členov proste si prečítate to, ako Európska únia nás bude čipovať a prečo ako nové bankomatové karty, myslím, či nové občianske preukazy budú mať znak 666 a tak. Hej, a to bolo hodne brzo, akože to bolo tak už 2013. Jo, že začali fakt už dávno tady s těma nejdivočejšíma. Hej, takže oni ako na tomto išli a potom teda tretia je vlastne tá republika. Tá republika vznikla v roku 2020 z bývalých členov SNS a síce z ľudí, ktorí na rozdiel od asi Mariana Kotlebu a toho jeho toho zvýšku majú explicitnú túžbu pomoci. Potom naozaj ako by ju konzumovať a naozaj možno hypoteticky v budúcnosti byť súčasťou exekutívy. Tam sú dokonca zapojení nejakí ľudia z bývalého vojenského spravodajstva a takéto proste podobné ako typy. A to, čo oni prezentuje, vlastne niečo podobné ako Andrej Danko, vtedy sme si mysleli, že bude robiť on. Oni vlastne normalizovali tú SNS.
zobrali tých ľudí, ktorí sú schopní nosiť obleky a vedia kultivovanie, alebo respektíve akoby vojdu sa to do tých... To ja bych nebyl, tyjo, tam bych... Kotleba sa tam nevejde, no. No oni sa tam nejako, tí bývali, podľa mňa to bol jeden z tých dôvodov, že prečo niektorí museli zostať v SNS. Že vypadali líp v tých uniformách. A Mazurek teda... No, a Mazurek hodne schudol v poslednej dobe, takže... Tak už taký môže, už taký môže. No a ako Mazurek napríklad, že keď si vypočujete, to je ten problém trochu, že keď si vypočujete tie rozhovory, alebo respektíve možno jeho prejavy v parlamente, tak zistíte, že ten človek není blbý. Hej? No oni sú pre mňa že republika sú chytrejší, než bolo. Republika sú výrazne chytrejší, výrazne ako pretrelejší, tak povedať s tou politikou. Ale zase treba povedať druhú vec, že im sa nikdy nepodarilo atakovať napríklad tie preferenčné čísla, ktoré atakovala po migračnej kríze SNS. Dneska sa stále republika pohybuje niekde v rozpätí akoby 6 až 9%. SNS bola niekedy okolo 12 alebo tak. A nikdy sa im ako nepodarilo preraziť to také akoby krajne pravicový proste plafón ako na Slovensku. Hej. Z časti to môže byť tým, že naozaj Robert Fico aj Andrej Danko vlastne im začali brať tie hypotetické hlasy, ktoré... No, tam přišel zajímavý moment, když jsme teda u těch fašistů s tou nedávnou debatou ve slovenském veřejnoprávním rozhlase, kde se vlastně setkal Milan Uhrík z republiky s Markem Kotlebou a vlastně tu cestu Uhríkovi do studia zablokoval Ivan Kamenec. Tam bylo viacej lidí, ale mezi nimi byl Ivan Kamenec, hej. To je slovenský historik. Slovenský historik. Jak to vlastně dopadlo, ten jejich střet, a poslouchal jsi tu relaci potom, nebo ne? Tak ako na tom strete bolo strašne, strašne zaujímavé to, že vlastne tam evidentne teda Ivan Kamenec sa vrátil k starému výroku Milana Uhríka o tom, že keď sa pýtali, že čo si myslí o holokauste, tak povedal, že nie je historik, takže sa k tomu nemôže vyjadriť. On mu to chcel vysvetliť. A on mu povedal, že ja som historik, tak chcete, tak vám to vysvetlím. A on povedal, a na tom mu teda údajne Uhrík ako odpovedal, že čo vy viete, čo bolo pred 80 rokmi. Hej? A že ten paradox je, že vlastne Kamenec ako asi vyzerá tak sviežo, že mu Uhrík nehádal tých 86 alebo 7 rokov, že on si ešte ako pamätá, hej? že sa skrýval pred ľudákmi. Čiže toto bol... Pred ľudmi ako on, to bol tá pointa v podstate. Takže toto dopadlo vlastne toto akože milou scénkou a potom sa Uhrík presunul do štúdia k diskusii teda s Kotlebom. No a o čom si povídajú fašisti? O tom, čo my, hej, o slovenskej politike. Veřejnoprávnym rozhlase. Akože, hej, no, toto je naozaj zaujímavé, že to, on tam mal byť ešte Andrej Danko, myslím, apropo. Oni pozvali SNS. Ale Andrej Danko povedal, že on už nechce chodiť do tých štandardných médií, že on už ide proste iba tu telegramovú scénu. Ale ako nevadí mu byť spojovaný s týmhle proudem slovenské politiky? Dankovi. Asi súkromne nie. Akože on verejne sa podľa mňa trošku akože aj, by sa aj vymedzil, že nebuďme ako explicitne s tým holokaustom a tak ďalej. To nie je akože úplne dobré PR. Takže tam si myslím, že on by sa možno ako trochu vymedzil, že asi principiálne akože s inými proste krajne pravicovými subjektami pre neho ako není problém proste diskutovať. A o čom sa bavia, tak tam samozrejme bola vlastne tá debata o... Kľúčová vec, ktorá sa tam povedala, bol vlastne, že obidva tie subjekty, hoci SNS je dnes už úplne akoby irrelevantná, tak sú vlastne za vystúpenie z NATO. Uhrík, respektíve prípadne aj z EÚ, Uhrík formuloval jeho víziu EU ako čisto ako hospodárskeho projektu. Ale třeba na vztahu nebo na postoji k třeba válce na Ukrajině, to mají podobný. No jasné. Tamto, ani náboj. Ani náboj, hej, oni to prezentujú ako takým spôsobom veľmi často, že veď mali by sme byť otvorení aj voči, ako aj Amerika tam má svoje ako... Aj, že je to ten taký ten narratív, ktorý oni prebrali od tej realistickej školy a vlastne ho využívajú na to, čo Fico nazýva otvorenosťou na všetky štyri svetové strany, že mali by sme byť otvorení všetky, nebudeme si tými sankciami predsa. Politika všech azimutu. Zemanovská. Ale je to akoby zaujímavé, pretože oni tam povedali, pretože hlavne Uhrík teda, ktorý je jediný z tých relevantných aktérov, ktorý tam bol, tak formuloval tú víziu vlastne vystúpenia z NATO, respektíve realizácia referenda o vystúpení z NATO, čo si myslím, že je napríklad veľký problém pre Roberta Fica. Pretože
tento nikdy ako otvorene nepovedal. Mm-hmm. Hej? A vlastne naopak Robert Fico by sa, myslím, explicitne vyhranil voči realizovateľnosti proste takéhoto referenda alebo voči EÚ. A on je to paradoxné, že Robert Fico napríklad povie, že aj kľudne ako Ukrajina nech vstúpi do Európskej únie. Hej? Ale ako náboje im posielať nebudeme, lebo tým vlastne podporujeme. Ale kšeft to vlastne má pak budem. No to by bolo fajn, hej? Lebo to by pomohlo východnému Slovensku. Jo. Tak tomu se dostaneme za chvíli k Ficovi. Ještě jsem měl poslední otázku na ty fašouny. Jo, protože tak... mě vlastně přijde zajímavý... Já jsem myslel, že už tě otravu fašounama, ale... Ne, naopak. Jedem. Mně totiž přišlo zajímavý, ty jsi to sám zmiňoval, že Kotleba, SNS i Republika vlastně vycházejí přímo z té neonacistické jako scény. Což je pro mě docela vlastně asi, nevím, v Česku jako rozhodně atypický. Jakože vlastně... V Česku by to byla dělnická strana například. No, dělnická strana, myslím, že se nikdy jakoby ne... Vůbec v Evropě je to atypický, to je jenom Zlatý úsvit a Kotlebovci, ne? Já si nemyslím, že úplně... Přesně, že švédský demokrati, já si myslím, že aj ty Melonium, ty italianský, jakoby, že mají nějaké hluboké trochu koreně v tomto. Ale snaží se to jakože úplně super atypické a myslím si, že je evidentné. Hej, ako na Slovensku máme takúto tendenciu, že vysvetľovať Slovensko zo Slovenska, že prečo sa na Slovensku iba dejú špeciálne tieto veci, ale vlastne prežívame okolo celej Európy ako nástup proste krajnej pravice. Jobbik, presne tak. Ktorý sa teda taký zmenil samozrejme v priebehu. Jobbik sa zmenil a Jobbik samozrejme akoby poklesol, hej, ale od minimálne povedzme od toho 2001. v nejakom zmysle, ale od 2015-16 veľmi krízy, explicitne migračnej krízy proste prežívame v celej Európe, hej, AFD, v Nemecku. No, presne, teďka hej, nástup Itálie, Francie, všude. No. Akože to vôbec Slovensko... Slovensko je možno akoby atypické v tom, že sa pridala väčšia časť mainstreamu a lavice. Tým pádom pokryli vlastne celé to veľkú časť toho pola. Hej? Mm. Ale nemyslím si, že je úplne atypické možná fakt to srovnání s Českem, protože tady máme vlastně maximálně SPD, což jako je spíš taková strana pro starší ročníky, dejme tomu. Mě vlastně fascinuje furt ta přitažlivost těchto subjektů pro slovenskou mládež. Jo. Že vlastně mám pocit, že je to hodně příznivců mezi to, mladšími voliči těchto subjektů. Tak to ako, ja som videl nejaké prieskumy, ale nie som akoby úplne oboznamený akože do podrobnosti s tou metodológiou. Viem, že tam v podstate akoby štandardne vychádzajú výsledky na prvom mieste obvykle PSK medzi mladými, na druhom mieste obvykle Republika. Podľa mňa nie je úplne akože neštandardné, že vlastne, alebo takto. V podstate tiež ide o zhodou okolností o dve strany, ktoré ako jedny z mála explicitne targetujú mladších ľudí. A mladších v zmysle po 40. Teraz som si vymyslel ešte vtip, že Boris Kollár to robí tiež, ale iba ženy po 25 rokov ako na internete. Ale... targetuje. Hej, doslova. Jak sa tam říká, cílený marketing. Predátorský. Predátorský targetuje. Lidé nechcete volit. No, čiže tam si myslím, že... Čiže tam si myslím, že Republika, oni naozaj akože majú že dobre zvládnuté tie stránky, dobrý proste social media marketing a tak podobne. Zase, hej, že ono sa doteraz nikdy nenaplnilo to, že keď ja neviem, ja si pamätám, že pred keď Kotleba sa dostal do parlamentu, možno ešte keď bol županom, tak tiež vychádzali také tie polls, také tie prieskumy, že 35% pre Kotlebu a tak podobne. Hej, a dneska už máme 10 rokov potom, a ako tá vlna sa ako nejakým spôsobom realizovala, ale nie až tak hrozivo. Hej. Že si myslím, že tiež ako je iná pozícia, keď máš 14 rokov a niekto sa ťa pýta, že čo budeš voliť, a keď potom máš 24 a tak. Hej. Ale mne to proste príde akoby logické, že vlastne ľudia sa naozaj ako chytajú na tie strany, ktoré s nimi komunikujú. Napadlo mne oslý mustek, protože vlastne ja, když som poslouchal v poslední, třeba před půl rokem nejaký projevy Roberta Fica, tak mi vlastne fascinovalo, jakým způsobem on proměnil, pro mě teda mám pocit, že proměnil tu svoju retoriku, že najednou tam mluví, že musíme zastavit imperialistickou válku na Ukrajině, Spojených států, a jako ta retorika mi přišla už hodně jako, že vlastně ten Kotleba už je víceméně jakoby zbytečný. Ano, no. A Republika a tak dále. Je to nějak můj dojem, nebo je to fakt strategie prostě Roberta Fica
Já si myslím, že keď sa pozrieme na kariéru Roberta Fica v rámci slovenskej politiky, tak vidíme akože niekoľko markantných proste premetov. Hej, on začínal ako politik tzv. Tretej cesty Blairovskej. To úplne nefungovalo, ale predsa len ako eventuálne doťukal, pardon? Ja jenom bych si mohol skočiť, on ešte stihnul byť členem komunistickej strany, ne? V 80-tých letech. Hej. On, ako, ja som myslel, že keď začínal so Smerom, áno, Robert Fico bol členom, myslím, komunistickej strany, alebo iba kandidátom, myslím, že členom. To myslím, že členom mladé, sa stal, že hej, mladý, hej. On je, apropo, myslím, najdlhšie slúžiacim poslancom slovenského parlamentu, jaký Marek Benda, proste slovenský. Každý má svýho Benda. Akože, čo vlastne je dosť poznať na tom spôsobe, ako on robí politiku, hej, pretože ja nemám rád ten fetiš Roberta Fica ako politického génia, ale ako medzi tými ostatnými slepými on to jedno oko ako má, hej, a vidí ním relatívne docela do diaľky. A k tomu sa môžeme potom dostať. Ale čo som chcel povedať, že proste Fico akože vykázal pomerne dosť veľkú ako flexibilitu v tomto, že keď začínal ešte ako taká akože tretia cesta, liberálnejší, myslím, že tam mal akože aj legalizáciu, dekriminalizáciu marihuany a takéto akože mladistvé témy, ktoré proste lákajú ako daný proste voličský segment. A potom sa dostal teda ale vlastne do koalície s HZDS a SNS po roku 2006. To je zaujímavá kombinácia. To bola veľmi zaujímavá kombinácia, ona bola aj vlastne na tých európskej úrovni, myslím, veľmi kriticky ako vnímaná. A to, čo Robert Fico urobil, že vlastne zničil ako v danej dobe obidve tieto strany. Ja. To je inak zaujímavá vlastnosť Roberta Fica a myslím si, že možno keď sa dostaneme k Hlasu, tak možno to je dôvod, prečo Pellegrini nechce veľmi možno do tej koalície, nechcel doteraz, pretože žiadny koaličný partner doteraz Roberta Fica ešte úplne neprežil, myslím. Okrem toho to je takové ako taký podobný s Babišem. Svojím spôsobom áno. Hej. No ale vlastne vtedy, ako Robert Fico začínal preberať voličstvo a z časti aj tú ako nacionalisticky ladenú retoriku HZDS a SNS. Takže vysál. Ako v takže v podstate ich vysál. Potom po roku 2015-16 tam došlo akože k markantnej zmene, ktorá súvisela práve vlastne s tou migračnou krízou, keď on ešte prevzal vlastne tiež tú pravicovú retoriku. Ešte ja som si v ktorým tom roce on získal že on jedny ty volby měl ten směr snad 40%. 2012. Jo, to bylo poté, co už sám vládnul s tou HZDS. Mm-hmm. To bylo vlastně, a to jinak to je podle mě velmi jakože důležitý moment slovenské politiky, ten 2010-2012. To byla Dzurinda a Radičová. Protože to byla Radičová. A hej, aj Dzurinda byl vtedy ministrem zahraničních věcí, Ivan Mikloš, ale hlavně tam vlastně došlo k tomu, že vznikla Sloboda a Solidarita. Do politiky se dostal Igor Matovič spolu so Slobodou a Solidaritou. Mm-hmm. Oni se potom postupně jako rozbratrili. Matovič a tam už byl Sulík v té době? Sulík vtedy... A teď se přesně dostáváme do té fáze, kdy já se začínám v té slovenské politice ztrácet. Hej. No, v podstatě... Hej, no... myslím si, že nie si úplně vlastně sám ani na Slovensku. No, okolo toho roku 2010-12 počas tejto vlády sa vlastne ako rozpadne slovenská pravica a stratí značnú ako časť svojho, povedzme, symbolického kapitálu. A když mluvíme o pravici, myslíme takovou tú liberální pravici. Myslíme presne vlastne ten liberálno-konzervatívny konsenzus. A KDH tam bolo taký, ne? Hej. Ktoré stelesňovalo SDKU. Tak ten už sa rozpadá niekedy v roku 2006, keď vlastne padá druhá vláda Mikuláša Dzurindu a ona vtedy padá na konflikte o vlastne dodatky, myslím, k Vatikánskej zmluve. Na konflikte s KDH. Hej, s kresťanskými demokratmi. Keď sa vlastne začína akoby aj globálne rozpadať ten konsenzus medzi liberálmi a konzervatívcami a tento vlastne spojité subjekty ako strácajú ten symbolický kapitál. No, čo sa stane ešte dôležitejšie pre SDKU v roku 2012 je, že vyjde najavo tzv. Spis Gorila. Mm-hmm. A na Slovensku vlastne sú zorganizované najväčšie protesty asi od 98. Obrovský prepad ako dôvery voči pravicovej politike, pretože vlastne sa ukáže, že ten narratív dobrého a zlého Slovenska, hej, ktoré je zlé, je to tradičné, zaostalé, lavicové, dobré, je to demokratické, moderné, tak vlastne úplne nesedí, pretože asi tá
korupce je trochu štruktúrny problém, ku ktorému sa dostávajú tie strany, no ale vlastne teda SDKU postupne akoby začne upadať. Nahor ide ten neoliberálny subjekt SAS Richarda Sulíka, spolu s ním Igor Matovič a potom počas tých 4 rokov, keď vlastne Robert Fico vládne sám, tak v takom parlamentnom proste hmírení vznikajú nové, rôzne iné subjekty, hej, napríklad Cieť Radoslava Procházku, dnes zabudnutá, ktorá v 2016 išla do vlády s Robertom Ficom a tu zničil vlastne, tá sa rozpadla okamžite, hej. Vzniká tá sa rozpadla vlastne prakticky skôr ešte, než do koalície pomaly prišla. Jenom sa lidi dozvedeli, že to s ním podepíšou. A... No prakticky, hej. Sieť. Hej, to bola sieť. Zasíťovali rovno. No to oni mali ešte taký hashtag proste v logu. No čiže toto, hej, alebo vzniká, že nová väčšina Daniela Lipšica, ktorý potom končia na kandidátke Oliano. Proste rôzne takéto subjekty ako líderské, ktoré skôr fungujú ako také charizmatické sekty okolo rôznych ako lídrov, ale vlastne nikto z nich už po tej SDKU není schopný vytvoriť stranu ako stranu s existujúcimi regionálnymi hierarchickými štruktúrami. Ja jenom teďka udělám to, co väčšinou dělá Honza, tady tu funkci, jako zhrňme si to. Takže od roku 2012 vlastně tady ta liberální pravice se víceméně rozpadá a začíná být vedená nějakým jako ad hoc jakoby charizmatickými vůdci. A ta Saská. Skôr. No a ta Saská ale je těž vlastně takýto případ. Akože dlhodobý, Sulík. Sulík, jakože ono se aj vtedy hovorilo, že Svetkovi a Sulíkovi. Hej? Ale tam, vlastně... tam byli Matovič, Saské. Presně tak. Ale Matovič, a Saská byl jeden z těch subjektů. Ale... Ano, který vlastně, oni vyrastli v roku 2008. Na Slovensku se hodně často zabude na tu udalost finančnej krízy. Hej? To úplně to jako je to, že kolektivná amnézia o tom, že byla nějaká finančná kríza, že nám buchla jako HDP. Ale vtedy vlastne okolo toho obdobia vlastne vzniká SAS Richarda Sulika, ktorá sa ako vymedzuje voči tej existujúcej pravicovej politike, voči nejakému managementu krízy a tak podobne. No ale proste, aby sme si to zhrnuli, tak niekedy po tom roku 2012, keď s obrovským náskokom, myslím to bolo 44%, víťazí Robert Fico, skladá vládu sám, tak dochádza proste k enormnému hmíreniu ako na tej slovenskej scéne, proste a nikto z nich vlastne už nikdy nie je schopný vybudovať trvácnú stranu. Najbližšie sa tomu dostáva zhruba tá SAS. Možná ste slyšeli, že za současné oteplování nemôže přibývání skleníkových plynů v atmosfére. Někdo tvrdí, že za to může slunce nebo vesmírné záření. Další tvrdí, že se globální oteplování vůbec neděje. Naprostá většina klimatologických výzkumů ale už dlouho tvrdí, že dochází ke klimatickým změnám, které má na svědomí lidská aktivita. Sociologický výzkum a investigativní projekty v posledních letech ukazují, že tato situace není náhodná. Množství prací odhaluje propracovanou politickou strategii, která má za cíl chránit zájmy fosilního průmyslu. Jejím základním nástrojem je právě vytváření zmatku. Nová kniha Alarmu a nakladatelství Utopia Libri od Vojtěcha Pecky s názvem Továrna na lži ukazuje na konkrétních příkladech z českého i světového kontextu, jak funguje výroba klimatických dezinformací. Pořiďte si knihu na e-shopu Alarmu e-shop.deníkalarm.cz. Jo. A pričom takových subjektů tam je hrozně moc. Pričom takových subjektů je tam vlastně hrozně moc, hrozně nové, aj teraz vznikly v nedávnej dobe, některé se vrátili na tu scénu a je tam prostě chaos. No, no ale vlastně takoby... Celú túto diskusiu sme začali tým Robertom Ficom a to vlastne jeho akoby transformáciou. Takže sme si popsali všechny, kromě Roberta. Popsali vlastne všetko okrem toho Roberta Fica,
protože asi jsem jako aj hodně odběhal teda. No ne, tam je totiž zajímavý, to bys nám mohl vysvětlit teď, že vlastně přichází vražda Jana Kuciaka, Kušnírovej, totální jako propad Smeru, Fica a tak dále. Uh-huh. A teď, když se na to člověk jako podívá, po několika letech, Fico první, všechno v pořádku, prostě válcuje všechnu opozici. Všechny. Co se děje? Jako jak se mu to podařilo? Já to vůbec nechápu. Takto. Už potom 2015-16 Fico vlastně začínal ještě silnější preberať tu pravicovou retoriku protiimigračnú, hej, z ktorej potom, je to taká tá aliancia, z ktorej potom vlastne vzniká tá konzervatívna lavica. Nielen na Slovensku, ale hej, aj v Čechách proste, ale aj vo Francúzsku a tak podobne. Hej. 2018. No, tak pro Slovensko je tá konzervatívna lavica mnohem dôležitejšia. Mnohem dôležitejšia, mnohem úspešnejší. No, ale 2018 je úplný breaking point, keď dochádza vlastne teda k vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, to vygenerovalo ako obrovský pohyb a v podstate to zmietlo Roberta Fica asi aj osobne, pretože on už vlastne v tom momente začína hovoriť o tom, že je to organizované Georgem Sorosom a vlastne začína preberať akoby tento typ príbehov a nakoniec odstupuje z premiérskej pozície, dostáva sa tam proste Peter Pellegrini. Ale on neodstupuje... To řekl pekne, príbiehov. Ale ne, je to ale, typ príbiehov. No. Ale ne, on vlastne neodstup, že to není sebereflexe. Že to je ne, jako... On bol donútený odstúpiť. Naopak, jako, že za to môžou proste nejaký tak. Konspirační sítie, proste, ktorý to celý na nej... On to v podstate, myslím, vtedy ako formuloval tým spôsobom, že sa obetuje za ten Smer, aby Smer zostal vo vláde. Dosadili tam Petra Pellegrini, ktorý dovtedy akoby nebol nejakou extra významnou tvárou tej strany. Bol ministrom, hej, bol štátnym tajomníkom, bol takým akoby vyšším kádrom. Taký technokrat, kádrom. Ne? Hej, trošku. Ako taký sympaťák proste. Jo. On nebol nejaký akože extra super technokrat. On bol skôr taký aparátčik, hej. Jo, aparátčik, to mám rád, to slovo. Good looking guy. good looking aparátčik proste. Niečo také. Good looking aparátčik Smeru, to je krásne. No, ale vlastne akoby Pellegrini nebol úplne, že neúspešný premiér. Ale čo vlastne sa nakoniec stalo je, že v tom 2020 tá bobtnajúca vlna protikorupčného hnutia, ktoré bolo animované už od Gorily a Matoviča tou vraždou Kuciaka ešte viac. A tá celá tá spoločnosť vlastne dosť, ako, nadobudla obrovský apetít proste po zmene. Tak sa pretavilo do toho, že Igor Matovič raketovo ako taký ten vlastne najvýraznejšia tvár proti, ani nie opozičnej, ale proti Ficovskej opozície. Pritiahol 25%, myslím, voličov v tej dobe. Ale vlastne to bolo hrozne za chvíličku. Že to bolo no to bol veľmi, veľmi prudký ako nárast. Ako dodnes sa tak špekuluje, že prečo to bolo, že či naozaj mu pomohlo to slavné video z Kán, alebo mu pomohlo to, že vtedy bolo moratórium na prieskumy a ako neoficiálne vlastne sa organizovali prieskumy verejnej mienky, ktoré sa potom šírili cez tieto, cez e-maily a tak. A tam už teda ľudia videli, že vlastne naberá ako dramaticky týždeň po týždni hlasy. No ale on vlastne vtedy akoby zmietol tú scénu a po tých voľbách proste to znamená, že Robert Fico a Smer strácajú proste moc, musia odovzdať pravici. A co ty jsi říkal v tenhle moment? Mně přišlo zajímavý, zase vždycky ty české reakce mi přišlo zajímavý, jako Fico prohrál, demokracie zachráněna, když vyhrál Matovič volby, že? Co se tobě honilo hlavou, když vyhrál Matovič volby? Tak vtedy už bylo vlastně jasné, že to bude nejkonzervativnější asi parlament za dlouhou dobu. Že tam nějaký úplně bizarní postavy se vyjevily najednou v tej sněmovně. No, protože například, protože vlastně to byl způsob, jakým populistický Igor Matovič skladal tu kandidátku. Hej, že on se to volalo, obyčejní lidé a nezávislé osobnosti a tak to zhruba aj je. Sú to rôzne združenia zhruba od tenistov cez fundamentálnych katolíkov, hviezdy nejakého showbiznisu. Taký Lighthouse, nebo jak sa to menovalo? No, Lighthouse v podstate, akože Lighthouse Igora Matoviča, to je hodne dobré. Ešte tam boli nejaké akože
ľudia z 89. Hej, že tam na Matovičovom projekte bol super, že tam bolo akoby niekoľko rôznych paralelných príbehov. Hej, antikorupčný, dokončenie 89. Čistý revanš a tak podobne. No a teda v tom momente proste sa dáva dohromady koalícia pod Igorom Matovičom, v ktorej je Richard Sulík, vtedy Andrej Kiska, to bola tiež jedna z tých osobností, ktoré ďalej ako úspešne fragmentovali vlastne to proti Ficovský priestor. Ktorý, a Kolár možno? A Boris Kolár. Hej? A to boli vlastne tie štyri strany, ktoré zložili vtedy koalíciu, mali ústavnú väčšinu. Lenže vlastne problém bol, že to boli všetko politici, ktorí celý svoj profesný život strávili v opozícii. Mm-hmm. Hej? Ako nikto z nich, okrem proste zopár figur, ktoré sedeli v tej vláde Ivety Radičovej, typu Richard Sulík, akože nemali vlastne žiadnu zásadnú ako exekutívnu skúsenosť. Mm-hmm. Proste to bol naozaj likehouse v tom zmysle, že to boli akoby influencery. Mm-hmm. A se vším tím špatným, se vším tím špatným a tím ničím dobrým, akoby, čo to vlastně prináša. To bylo zajímavé, že oni teda vzbuzovali pocit, že reprezentují lid, hej, a ve výsledku tam by výsledku nereprezentovali nikoho. Že vlastně to je ta frustrace. No oni ještě by som povedal, jako na začátku reprezentovali jakoby nějaký typ, jakože toho revanšismu prostě proti Ficovi. Jo, to je to, což je ten, což je zase ta liberální pravice, což je v zásadě. Z části ten, jakoby ta liberální pravica, ale zase úplně by som to nějakoby antikorupční hnutí, ale zároveň přesně Igor Matovič dostával hlasy aj na tom konzervativním poli. Sme rodina mala vtedy nějakých 8%, Sme rodina apropo vznikla jako proti imigračné hnutie. Mm-hmm. Takže to skôr bola taká akože konzervatívna pravica, ale zároveň veľmi akoby orientovaná, že na chudobnejšie, nižšie, akoby horšie socioekonomicky situované vrstvy, silný štát a tak. Ja viem, že o nejaký tý strane, už neviem, o ktorý, že Robert Fico tenkrát prohlásil, že se všichni jej členové vejdou do výtahu. Ja myslím, že to bolo Olano. To bolo Olano. Pretože Olano, tam musíte počítať, že vlastne tá strana má, vtedy mala možno 5 členov alebo 8 členov, ale ako kandidátku výtahy mali vlastne veľkú. Jasne. A teraz už myslím, že zmenili ten zákon, takže už musíme trochu viac. Hej, ale to je v podstate akoby firma Igora Matoviča de facto. Hej, a nejako, myslím, že tam ešte nejakí jeho členovia ako rodiny a tak podobne. To sú ako naozaj, že to je taký ako dominantný model slovenskej pravicovej politiky, je proste charizmatická sekta okolo nejakého geniálneho politika. Jo. A ono je to paradoxné vlastne, že tento model, ktorý proste má tie ako týchto lídrov, tak je vlastne doviedol akože k úplnej fragmentácii, úplným konfliktom, pretože každý z tých lídrov vlastne bojuje o ten elektorát, hej, a nikto z nich ako není vlastne úplne nastavený na spoluprácu. A na vládnutí. Na vládnutí ako absolútne vlastne nie. Hej. A toto sa prejavilo akože enormnými konfliktami v tej vláde, primárne medzi Igorom Matovičom a Richardom Sulíkom, ktorý bol ako veľmi akoby zlomyselný z oboch strán, ale Igor Matovič je ešte špecifický tým, že on je naozaj taký akoby osobnostne, že hysterický, agresívny, pomstichtivý človek. A nie, že by Richard Sulík bol ako špecificky ako iný, hej, ale je trochu umiernenejší a ako má z neho pocit, že v rámci toho akoby neoliberálnej ideológie, na ktorej on funguje, tak aby trochu ako rozumie tým veciam, o ktorých si myslí, že akoby im rozumie. Hej. Ako je to štandardný proste neoliberálny politik, nič veľmi prekvapivé. My sme tady udělali veľkou odbočku, ktorá možná nevypadá, že souvisí s tím, co řešíme, protože my jsme začali s tím comebackem Roberta Fica. No, ale že teďka vlastně popisujeme úspěch týhle vlády. No, vlastně jakou roli v tomhle všechno mělo, tady tahle vláda, jakou roli měla v tom comebacku Roberta Fica? Tato vláda právě mala vlastně tu úlohu v tom, že tam došlo k synergii veľkých globálnych kríz. Hej? Jo. A plus vládu na Slovensku Lighthouse. Plus vládu na Slovensku Lighthouse. Hej? Ktorý vlastne manažoval tieto krízy. Tyba, a ktorý v rámci toho akoby Lighthouse bojoval o to, ktorý z týchto aktérov bude vlastne ďalej. Pôjde do ďalšieho kola. A ktorý z nich ako prevezme ďalších voličov akože toho druhého. Aha. No. A v tom momente sa ešte oddelil Hlas.
Ano, od Roberta Fica, čo bolo absolútne kľúčové. Vtedy odišiel Peter Pellegrini ešte so skupinou ďalších poslancov a založili vlastne taký smer Light. A oni odešli ve chvíli, kdy byli smer v opozici? Oni odišli vo chvíli, keď bol smer v opozici. Myslím, že to bol jún 2020 a potom došlo k úplnému prepadu, ako smer bol na nejakých 8%. To, čo urobil Smer v reakcii, je to, že ako najdlhšie vládnúca historicky slovenská strana, hej, prakticky akoby definícia slovenského establishmentu, sa Robert Fico reinventol ako pouličný street fighting politik. Hej, v podstate, ktorý využíva fašizoidné stratégie, prakticky si nenechal nikdy zobrať vlastne žiaden z tých konfliktov v tej koalícii, žiadnu z tých kríz, na to, aby naozaj akoby bezohľadne využil prostě. A tohle začal dělat hnedka v tom roce 2020. 2020. Ale potom... mě to teda přijde jak nějaký takový, jako když dáš ten šestý díl toho jako Rockyho, že zase se vrátí na tu ulici a zase musí od spode. No, jako... no, jako je to něco také. A myslím si, že to možná i určitou část jako těch voličů prostě Petra Pellegriniho vlastně jakože přitahuje, že protože Petr Pellegrini a Hlas potom naozaj jakoby vyrástli na celkom solidné čísla, někde okolo 20 na 20. Ale okolo, teda v roku 2021 sa tí voliči začali postupne vrácať k Robertovi Ficovi. Pretože Pellegrini není ten. Pretože Pellegrini není tento underdog, proste není to ten človek, ktorý je schopný sa vrátiť, je to ten proste mainstreamový, establishmentový aktér, ktorého by sme si vedeli predstaviť možno ako prezidenta, ale nie v tej proste exekutíve, kde chceme toho pitbulla, proste, ktorý vyrieši tú krízu. Hej? A zároveň si myslím, že sme sa pred chvíľku bavili aj pred tým natáčaním, že tam bol veľký problém s Petrom Pellegrinim, ktorý vlastne nikdy dobre nevysvetlil tým voličom ten svoj príbeh ako alternatívy k Smeru. Hej. On proste povedal, že odchádza zo Smeru, samozrejme kvôli tým kauzám a tak podobne, ale že vlastne vytvorí ako ľavicovú, lajtovú alternatívu, ktorá bude bojovať proti pravicovej vláde Igora Matoviča. Hej. Ale vlastne nikdy nedefinoval, že ten konflikt na tej lavici medzi ním a Robertom Ficom. Nikdy nepovedal, že, aby som to parafrázoval, niečo na štýl, ako ja som bol v tom Smere 20 rokov, bol som aj premiérom a nevedel som vôbec nič, že čo sa deje. Oni podvedli mňa, podvedli vás, všetkých ako tých voličov. Teraz potrebujeme toho Roberta Fica ako symbolicky politicky zabiť, pretože proste zničil slovenskú lavicu. Teraz som kráľom lavice ja. A voľte mňa. A voľte mňa proste. A Roberta Fica ako nikdy voliť nesmiete. Ono to samozrejme akoby súviselo vlastne aj s tým, že ten Hlas mal veľmi ako prekernú pozíciu medzi tou pravicou a lavicou. Pretože na jednej strane v momente akoby keď sa Hlas posúval trochu viac doľava, alebo trochu viacej do tej opozície, agresívnejšie opozície voči vláde, kde mohol konkurovať Ficovi, tak dostal ten útok vlastne z tej pravej strany. Hej? Že aha, vidíte, že to bolo iba strategické rozdelenie Hlasu. Oni sú stejní proste, oni sa potom aj tak spoja proste. A to je iba stratégia, ako aby vás všetkých oklamali. A keď ponúkal a on to naozaj ako robil vytrvalo, že aj na tých otázkach Ukrajiny neskôr a vlastne akoby on ponúkal tomu stredopravému spektru nejaký typ spolupráce, tak samozrejme pre nich to bolo akoby hodne akoby symbolicky pošpinené, že teda s tým Pellegrinim ako úplne nie, ale zároveň to bolo pre Fica ako odkrytie toho ako ľavého krídla, z ktorého vlastne mohol zaútočiť a povedať, vidíte, to je v skutočnosti pravica, ktorá sa vás snaží ako obelhať. Hej, a to už bol vlastne ten boj o toho lavicového voliča. Naštvaný. On nemá tu agentnost, jako Pellegrini. No, že oni si s ním tak hážou ty dvě strany. Fico má tu akoby agentnosť. Áno, no, Fico je naozaj akože agent. Jak som hovoril, ako nechcem vlastne fetišizovať ten Ficov skill, ale on je naozaj dobrý ako trendsetter, ako človek, ktorý nastavuje proste tú politickú debatu. Čo sme videli... Tak ako taký režisér, fakt, ako film, hej, by to bylo. Hej, dvojka, trojka a vždycky zazvieraje. Hej, a on vlastne akoby vie, tam to vyzerá tak, akože oproti tým ostatným vlastne on akoby vie ten krok, ktorý logicky ako nastane, keď spravíme tento ťah. Hej, že uvažuje o ten jeden ťah minimálne ako dopredu. A napríklad krásne to bolo vidieť teraz, hej, keď myslím, že včera mal Robert Fico, ktorý mal vlastne doteraz úplne akoby agresívnu anti-establishmentovú retoriku,
včera mal tlačovku, kde v podstate vystúpil s vládnym programom, s tým, že pozýva všetkých k rokovaniam a takto to bude vyzerať a Slovensko musíme opäť industrializovať a s takým ako kvázi keynesianským programom. V zásade akože sa tváril konzistentne a ako ochotný spolupracovať s každým. Hej. A to je vlastne preto, že on odrazu vie, že asi ten konflikt sa v podstate akoby vyčerpal v tom momente. Teraz ho začal nejakým spôsobom opakovať Peter Pellegrini, tak to už mu nechá proste a on už ide ďalej, hej? Už si myslí, že prostě je vítěz. Už ví, že pravděpodobně jako je vítěz. Jako já si jenom teďka vzpomínám, že jsme tady, není to tolik dílů zpátky, co jsme tady obdivovali Erdogana v kolapsu. Já jsem si na něj taky vzpomínal. A to není obdivování, to je prostě vysvětlíš, proč bohužel se Robert Fico zase vrací do tam, kde byl. Jako před, no, ne, jako kolik? Nespočně, 4, no? 5 let. 5 let zpátky, 6. Hej, 5 let zpátky. Nebudem zatím předělávat jméno podcastu na Diktátoři. Diktátoři. Dneška. Hele, a mě by zajímalo teda, co očekáváš třeba, když teda ty jsi ten svůj komentář nazval Robert Fico si jde pro vítězství, myslím. A co očekáváš, jaká je třeba pravděpodobnost, že půjde třeba s republikou do vlády? Jako s kým vlastně by mohl on utvořit tu vládu? Je to úplně otevřený nebo? Já si myslím, že to je poměrně otvorené. Jakože v této chvíli velmi těžko předvídat, protože naozaj na tom stredopravom spektre slovenskej politiky sa pohybuje, tam o toho voliča bojuje, myslím, že okolo 8 strán. Hej? My nevieme, kto prepadne, komu to nakoniec ako nevystrelí, čiže nevieme, že akým spôsobom sa bude robiť nakoniec ten prepočet, hej? Že kto sa dostane, ako budú vyzerať tie pomery v parlamente a tak podobne. Ja si myslím, že čo sa týka republiky, tak Robert Fico není úplne naklonený tomuto typu spojenia. Myslím si, že aj kvôli tomu, že republika je svojím spôsobom nebezpečná, pretože explicitne ide po silových rezortoch. To oni vopred ako formulujú, že oni sú ministerstvo vnitra a obrany a majú vlastne tie spojenia na tú vojenskú kontrarozviedku, nejaké z ich ľudí sú tam. Myslím si, že Fico akože veľmi vníma tento typ nebezpečenstva. Tam by potom musel byť, ty spomínal ten mem o Donaldu Trumpovi, ako jak daleko půjde, ako jak veľký je magor, tak tohle by byla táhle hra. Jako kdyby dát náckum ako ministerstvo vnitra. Ale ja si myslím, že vlastne, že to prefer... Tak to sa ale stalo třeba v Izraeli, že? No jasné. To je ten hodne podobný scénář. A Fico, tam hrajú taky dobrou hru. Fico, on vlastne explicitne akoby sa otvára tomu hlasu, tomu Pellegrinimu v tom, že hovorí, že naša spolupráca je logická. Hej? A myslím si, že po tom, čo sa Pellegrini vlastne snažil dlho naťahovať tú ruku zase k tomu stredopravému spektru a zistil, že tam to už nepôjde asi ďalej, tak v posledných týždňoch začal ako so silným obratom vlastne k takej proficovskej retorike, alebo respektíve retorike, ktorá imituje nejakým spôsobom Roberta Fica. Ale zostáva imitátorem. On zostáva ako imitátorem, samozrejme, akože on, ale hovorí proste, ako hovorí o tých neziskovkách. Hej, no, tak, a on teraz ako na tej poslednej tlačovke, apropos, ktorej som hovoril, že Fico predstavoval ten svoj vládny program, tak tam aj hovoril ako o tom, že chce rozdeliť tie neziskovky na politické a nepolitické a tie politické sa zakážu a tak podobne. A takže, ale každopádne ja si myslím, že on naozaj vlastne by veľmi rád získal späť ten hlas. Možno by to vybartrovali takým spôsobom, že Petrovi Pellegrini mu dajú prezidenta, hlas pôjde do koalície, Robert Fico. Takže ten hlas sa vlastne spátky rozpustí. Spátky sa rozpustí presne tak v tom smere, oni akoby ich zničia, alebo z nich urobia nejakú takú akože pomocnú lavicovú stranu na Slovensku. No. Pomocná lavicová strana, taky to pomocné vedy historické. Takže sa naplní ten jakoby mainstreamová liberální hrozba, že hlas a smer sú jeden subjekt. No to je vlastne, ale to podľa mňa výsledkom toho, ako, nie je to výsledkom východiska, ale je to vlastne výsledkom výsledkom toho procesu, že myslím si, že hlas nechcel byť v tejto pozícii veľmi nikdy. Ale nic iným. Ale nic inému ešte ako eventuálne nezostalo. Či už vlastne kvôli tým vzťahom s stredopravým spektrom a tomu vlastne sile toho symbolického pošpinenia, ktoré predstavuje Robert Fico pre značnú časť slovenskej politiky. A na druhej strane vlastne kvôli vlastnej akoby kampani a vlastnému profilu. Ja mám ešte pár zajímavých témat. No? Ja mám jedno podľa mňa zajímavý téma, ktorý a vrátim sa tou otázkou
otázkou i trochu úplně na začátek, kdy jsme se bavili o tom, jak se vykresluje, o těch hrozbách jakoby, a o tom, jak se vykresluje ta slovenská společnost, o tom předělu mezi modernitou a nějakou jako zaostalostí, osvícenství, středověk a tak. A vlastně, ale ty v tom článku, popis, který jsi psal na Alarm, že si Defico pro vítězství, o tom, co teďka mluvíš, tak popisuješ vlastně jev, který nastal od roku 2021, kdy vlastně ty lidi se začali, bývalí Ficovi voliči, se začali vracet k Ficovi vlastně a postupně se odkláněli od Hlasu, který byl nějaká jako proevropská, proevropštější varianta a tady tohle nějaká jako nacionalističtější, kdy vlastně a najednou ten příběh jako už není tak vznosný mezi modernitou a zaostalostí, ale ty lidi si vybírají, jestli bude líp reprezentovat Pellegrini nebo Fico vlastně. Tak vlastně v čem je ten odklon, nebo proč podle tebe se odklání ty lidi od, ty jsi už to trošku jako říkal, ale že se odklání od toho Hlasu k tomu, jakoby zpátky k tomu směru, tak v čem je ta racionalita té volby vlastně? Ať se nebavíme jenom, že to jsou ty iracionální Slováci, kteří ani by neměli být občani pomalu, jak taky cituješ někoho ve svém článku. No, hej, to byl Andrej Bán, myslím. V čem je racionalita jako té volby? No, tak v prvom rade si myslím, že Robert Fico a Smer majú naozaj vlastne stabilizovaný profil v slovenskej politike. Je to okrem myslím KDH a SNS ako najdlhšie fungujúca, prakticky najúspešnejšia slovenská politická strana. Hej? Čiže v tom momente akoby tej krízy, keď sa začína zdať, že ten Pellegrini vlastne možno nie je akoby taký zaujímavý ako ten Fico, ktorý teda ho performatívne prekonáva, vie možno lepšie vyjadriť tú frustráciu, tak nie je až taký ako problém vrátiť sa vlastne k tomu, koho si volil predtým. Hej? Pretože je to ten dojem proste ako stability prakticky ako zaručeného úspechu. Čiže to je akoby jedna vec. Druhá vec je to, že lavica ako tradične samozrejme apeluje aj na toho akoby nižšie socioekonomicky situovaného voliča, menej zarábajúceho, často menej vzdelaného, hej, regionálnejšieho. To sú voliči napríklad, ktorých sa Petrovi Pellegrini podľa tých prieskumov vlastne nepodarilo nikdy ako adekvátne zachytiť. Hej? Že Hlas má síce akoby tie mesta a tak ďalej, oni majú pokryté ako tie regióny, ale vlastne sa im nepodarilo akože dostať tento segment tých voličov, ktorý proste zostal v smere, alebo sa teda k smeru eventuálne vrátil. No. A podľa mňa naozaj to súvisí s tým, že Fico proste vedel lepšie zachytiť tú frustráciu z existujúcej vlády a v spojitosti s tým, že on sám má ako tradíciu vládnutia, ktoré si tí ľudia ako asociujú s jediným úspešným ľavicovým vládnutím po roku 89, tak sa nemajú až taký problém k nemu vrátiť. Samozrejme, že bolo by ako pekné, keby tí voliči si povedali, že hej, ale on vlastne ako to, čo rozpráva, je úplne ako šialené, treba s miestami. Hej, že oni majú napríklad tie konšpirácie o tom, jak zavraždili toho policajného prezidenta Milana Lučanského vo VSB a takéto veci. A samozrejme, že to vlastne potom súvisí aj s tou vznikajúcou proste politickou a ekonomickou krízou v náväznosti ako na vojnu proste na Ukrajine, hej, na tá ruskú inváziu na Ukrajinu. Hej, keď ten Fico povie, že samozrejme, hej, ale že nemôžeme, že musíme proste akoby zastaviť ten ekonomický rozpad, hej, a to jediné spravíme tak, že proste nebudeme podporovať tú Ukrajinu a tak podobne, tak im to ako príde asi tým ľuďom ako logické trebárs. Myslím, že pro naše posluchače bude zajímavý se taky možná dostat k tomu, jakou roli v tom všem hraje ten takzvaný obrat ke konzervativní levici, nebo nástup Luboše Blahy na pozici poradce Roberta Fica a tak dále. Je to nějak viditelná změna, co to vlastně obsahuje v té agendě jako Smeru a Fica. A součást tady té otázky, no možná na potom, jako co je to ta levice vlastně, že ty operuješ s tím slovem levice, ale pak tam vlastně slyšíme většinou, co ten Fico dělá, tak to je jako spíš krajní pravice, než levice. No tak jako jasné, že takto, Luboš Blaha je to slovenský politolog, který jako by dlouhodobo je vlastně prítomný v Smere, on svojho času bol
On má vždy vlastne ako tendenciu k tomu, k takéto akoby populistickej lavici, ktorá je ako orientovaná viacej vlastne na ten pôvodný working class elektorát proste ľavice. Ale zároveň ako chodil proste na tie prajdy trebárs v Bratislave a ako tak podobne. No. Chodil na prajdy na strane LGBT? Na strane LGBT, jo, hej, vtedy. No, to už asi nechodí, předpokládám. To už asi nechodí, protože teraz vlastně Fico prezentuje jako tu woke, liberálnu LGBT agendu, jako to jako nejhorší na světě, velmi takým jako sexistickým homofobným jazykom. Ale jako Luboš Bláha je pravděpodobně jedním z těch ideologických architektov vlastně tohto obratu, který svým způsobem kopíruje něco, co v Čechách prezentuje Petr Drulák a vlastně ten spolek, myslím, Svatopluk. Oni sa aj poznajú, myslím, že teraz mali nejaké... Oni sa nefotili teďka, no. Hej, oni mali nejaké konferenciu, konferenciu, ale kde... Ale oni sú úplne super marginálni oproti Blahovi na stranu. No, lebo vlastne vy nemáte ako tú silnú ľavicovú stranu, v ktorej by oni mohli pôsobiť. Luboš Blaha má zaistené ako zaistené pôsobisko, a má zaistenú vlastne silnú ako silné inštitucionálne a finančné zázemie, v ktorom vlastne môže akoby realizovať to vlastne spojenie akoby konzervativizmu a ľavicovej politiky. A tá ľavicová politika vlastne v tomto zmysle znamená, ona je samozrejme akože úplne okresaná o ten taký akoby ľudskoprávny liberálny emancipačný aspekt vďaka tomu konzervatívnemu prepojeniu, ale v podaní Roberta Fica to sa prekladá do nejakého akoby veľmi silného etatizmu. A vztah k prerozdeľovaniu? Vzťah k prerozdeľovaniu samozrejme akoby... Nie, že by bol nejaké úplne drastické to prerozdeľovanie na Slovensku, ale skôr akoby na tej symbolickej úrovni sa bavíme o takých veciach, že bankový odvod, hej? Hej, sanovanie proste, sanovanie akoby rozpočtových problémov cez ad hoc proste dane bank a tak podobne, hej. Čo už v podstate akoby štandardné, ale teraz z tej lavice tam vlastne zostáva ten akoby etatizmus a ten aj ten kultúrny, akoby tá kultúrna akoby orientácia na toho pracujúceho voliča, že Fico vždy veľmi rád akoby chodil na tie polia do tých fabrík a tak podobne a ako komunikoval s nimi. Oni zároveň mali aj dobré vzťahy treba s tripartitou, s odbor mi. Dokonca jeden by povedal, že tie vzťahy s odbormi boli až moc dobré. Dokonca vlastne Smer mal tú zmluvu s slovenskými odbormi. Že nebudou zlobiť? Nebo... No, o spolupráci. Jo. Ktorou teraz, ak sa nemýlim, tak dlhodobo vlastne to nové vedenie chce zrušiť, ale je to strašne problematické, pretože na to potrebujú ako tí súhlas tých odborových predákov, ktorí sa ale boja, že Robert Fico sa vráti celku logicky a nechceli, ako, ak sa nemýlim, urobiť tento krok, ale akože úplne do tých personálnych teda otázok nevidím. A ja, toto bola napríklad akože jedna vec, že to napríklad bola aj zrušená jeden čas pod jednou pravicovou vládou na Slovensku tripartita. Oni ju potom obnovili. Hej. Čiže v tomto zmysle sú... Akoby... A kromě těch symbolických kroků, jestli si to dobře pamatuju, tak na Slovensku bylo třeba něco podobného, co zavedl u nás Babiš, což bylo nějaký slevy na jízdným pro nějaký jakoby skupiny. No, tak to byly vlastně, ano, hej, to byly jako, že cestovné zadarmo pre študentov a dôchodcov, hej, to, ale to nebolo akože slevy na jízdne, to bolo iba slevy na vlaky, hej. Jo, na vlaky. Tak ako áno, hej, toto napríklad bola akože súčasť proste ľavicovej politiky. Myslím, že tam bolo ako nejaké napríklad akože dvíhanie mzdy v neviacerých akoby elementoch štátnej správy. Potom myslím, že potom roku 2016 už aj dochádzalo akoby k väčším tým sociálnym transferom a takýmto akože politikám. Čiže jeho si ako ľudia ako pamätajú minimálne ako niekoho, kto ako úplne neokresal ten sociálny systém, čo je vlastne v rozpore s tým, ako si často pamätajú slovenskú pravicu. Hej? Že toto je jedna z veľkých, podľa mňa, z veľkých chýb slovenskej pravice, že aj tento rok pri 2023 vlastne pri vzniku tých nových pravicových subjektov tá retorika bola reformy. To je
fajn. A, to, a lidi ale, si to překládají, chudnutí, ale chudnutí. Ale lidi si to překládají přesně jako chudnutí, chudnutí, strata toho sociálního jako sita, prostě toho, toho prostě safety jako mechanismu a tak podobně. Hej? Čiže a potom teda slovenská pravica se strašně čuduje, že jakoby nikdo nevolí. Hej? Keď a řeknou, že oni ještě nedorostli. Že oni vlastně ještě nedorostli, hej, na to, aby pochopili, se, jak je to vlastně super. Co akoby, se vracíme, hej? K tomu začátku, ano, kosícenství oni se nečtou toho Voltaira. No, na mě přišlo zajímavý a to je, se v Česku objevuje, nevím, jestli to objevuje i na Slovensku, ale takový to, jakože hlavní chyba třeba současné vlády Petra Nečase spočívá v tom, že špatně komunikuje. Petra Fialu. Teda Petra Fialu. Nečase, ale, no, ale jako se... jestli máme něco společný, tak ty věčný návraty v čase. Vlastně. No, ale to je podle mě strašně zajímavé, ale vůbec na to vlastně nemám akoby vysvětleně, ale je fakt, že tyto slovenské volby jsou akože úplným návratom v čase, protože kandiduje jako Mikuláš Dzurinda, hej. Iveta Radičová jazdí po Slovensku s diskusnou roadshow. Vrátil sa Bela Bugár, ktorý odišiel svojho času z politiky. Vlastne jediný slovenský, sú myslím iba dvaja slovenskí premiéry za celých 30 rokov, ktorí nekandidujú v týchto voľbách. To je Moravčík a pardon, ešte Radičová a Moravčík a Mečiar. Ale Radičová je tam taký, Radičová v tom cirkusu zpátky. V tom cirkusu je taký zpátky, ale inak vlastne ako unblock, vlastne celá tá politika sa akoby vracia proste v takom akože neustálom palým pseste, proste v ktorom tá minulosť nikdy nevie odísť. Ako krásne sa to ukázalo vlastne na tom Mikulášovi Dzurindovi, ktorý podľa mňa akože katastrofálne vlastne podcenil alebo precenil to svoje meno slovenskej spoločnosti. Ono, keď sa pozriete na tie čísla dôvery z konca jeho vlády, tak tie boli akože úplne katastrofálne v podstate na úrovni podobnej toho Matoviča. Ale myslím si, že Mikuláš Dzurinda akože doteraz žije vlastne obklopený ako takou skupinou svojich obdivovateľov. No, on to aj tak formuloval, ten vznik tvojej strany. Takže nás to nevináři z respektu. To byl největší fanoušci. Oni ho tady milovali. No, Radičová Dzurinda. Hej, akože tak to nepochybne. Zlatý věk Slovenska. Radičová byla socioložka, ne? Hej. Zlatý věk Slovenska. Hej, akože tak zase akoby Radičová je ako iný typ teraz než ten Dzurinda, ale že ten Dzurinda to bolo ako vtipné, že on vlastne na tej svojej úvodnej tlačovke to formuloval, že my sme sa tuto s priateľmi ako stretávali na niečom, čo sme si nazvali, tuším, že modré stredy. No, pátečníci. Modré stredy proste a potom sme si začali hovoriť, že my sme modrí a neviem, ako celé to bolo v tomto farebnom proste zvláštnom ako patologickom proste rámci ako realizácii. Akože takom, že úplne charizmatickom, že vlastne tí ľudia akoby stratia svoju identitu, hej, a nahradia ju proste nejakou farbou. Modrý. Šmoulové. Šmoulové. No ale a vlastne akoby takto dopadlo, pretože oni asi katastrofálne podcenili to, že ten Dzurinda má síce super meno akože určité skupiny moderných novinárov, ale vlastne super zlé meno vo zvyšku spoločnosti. Takže myslíš třeba něco jako Kalousek? Taková, takhle, až takhle blbý. Jo, jako tak symbol, ale... Já nevím, že kdo má Kalouska akoby rád v české politice. Či je... Novináři, vtipnej. Jo, možná, je vtipnej. No, možná. A Dzurinda nebyla ani Dzurinda, vtipnej. No to je ten problém, že vlastně já si myslím, že tam bylo aj dost jakože entuziasmu, keď ten Dzurinda vlastně nastupoval na to pódium a vysvětlit vznik teda svojej novej platformy. A v tom momente, keď on začal rozprávať, tak všetci boli ako že spomíname, jak on sa vlastne bavil s tými novými, pretože on je ako strašne taký asertívny a arogantný ako v tej komunikácii. A myslím si, že aj tým novinárom to veľkom v momente ako začalo byť... A vážne, že není vôbec vtipný, nebo že nemá takový ten nadhled, ne? No, není úplne vtipný, akože. Ale akože myslím, že to aj tým novinárom začalo byť také trochu ako žinantné, že on ich fakt akoby mistruje proste v tej komunikácii. A je na to ako, je nastavený takýmto spôsobom. No, ale akože tie návraty... Modří, no. Ale tie návraty, tie sú ako fascinujúce. A vlastne sa aj vrátil trošku akože Ivan Mikloš, vtedy vlastne slovenský Balcerovič. A máš na to nejakú sociologickou interpretáciu toho, proč ti premiéři všichni... Sa takto vracujú. Že u nás, ja si vždycky spomenú na Paroubka s tou jogou obličejovou, ktorý sa takhle chtiel vrátiť. To bolo super. Ale inak vlastne tých návratů... Tak Zeman. Zeman, tak ten... Zeman? A tak to byl hlavním vchodem návrat. Šo? A to sa ani nedá říct. No tak s hlavním vchodem. Ale... Před volbama nikdo nečekal, že vyhraje to. To když kandidoval, tak by se to čekalo teda. To se teda nečekalo. Jako třeba půl roku ještě to bylo takový... No ale jakože, jako, ale furt je to jako, ale návrat jako do prezident, jakože se, že to bych nebral jako návrat, on šel jinam. Jakože to je vlastně pokrok. Nebo
jsi prostě premiér, tak potom jsi prezident. Jako co, to by to kariérní krok prostě. Ano, hore, je to prostě jako, to. Když to, tady tohle jsou spíš návraty, že ty lidi zakládají vlastní... No ale zakládají vlastní to... strany a vrací se. Jako ale nevrací se. No, tento, rádi by se vrátili. Rádi by se vrátili, ale oni mají podle mě pocit, že oni, hej, oni mají podle mě pocit, že oni se musí, jakože Mikuláš Durinda podle mě má ten pocit, že on se musí vrátit. To nedokončil. Hej, no. Lebo to nedokončil, ad jedna, to je samozřejmě, že on to nedokončil, lebo vlastně jakože to hovoril v nějakom teda rozhovoru, že to ještě není doprivatizované a to se musí všechno zprivatizovat. To fakt říká. Hej, a, že to je jako jediná cesta von. Je to trochu jakože také, že no, okay. Člověk se jako, člověk se vlastně prebudza akoby v dětství. To vždycky pak člověk pochopí, proč ty lidi volí tady ty Fice a tak, když se vlastně... Hej, že oni vlastně počují přesně to, co nechcou počuť. Jakože, no, a, akorát jim to teďka líbí vysvětlit. Hej, no a vlastně jakože mám pocit, že tam je taký jako silný pocit vlastně zlíhania tej strednej politické generácie na pravici. Mm-hmm. Hej, že to sú proste tí Sulikovia, tí Matovičovia, tí, ja neviem, kto tam bol proste ďalší už. Že vlastne tá pravi, že vlastne akoby oni majú pocit, že asi akože nevygenerovali tých svojich nástupcov. Jo, tak sa musia že tak si trošku, sa neosviečili, takže... Tak sa musí vlastne vrátiť akoby ten real thing, len problém je, že o ten real thing akoby už nikto vlastne asi úplne nestojí. A, jo, ale oni si myslí, že oni si jo. Myslia, že áno, hej. Já bych se vrátil možná ještě na začátku k Andreji Dankovi, k té současné jako předvolební kampani, protože na jednom z plakátů nebo billboardů je Danko a říká, společně zastavíme liberalismus. Co to vlastně je teďka liberalismus pro současné Slovensko? Jako proč je to takový téma? Já si nepamatuju, že by... Takhle by to u nás neřekli. Že by to někdo jako takhle formuloval. Zastavíme liberalismus. Ne. Nějaký neomarxisty Brusel, ale liberalismus ne. No. Liberalismus ne. Tak to, akože na Slovensku vlastně je ta, akože na toto, já jsem to jako uvažoval trošku. Ako na Slovensku existuje jeden akože určitý historický precedens, ktorý nevždy je vlastne v tej kolektívnej pamäti akoby silne prítomný, ale je fakt, že... A neviem, že nakoľko to napríklad ovplyvňuje súčasnú retoriku SNS. Skôr si myslím, že nie, ale historicky napríklad v 90. rokoch to hralo určitú úlohu určitých intelektuálov. Čo to je? Je to fakt, že proste ako nejaké antiliberalistické výstupy nájdete naozaj akože aj v tej slovenskej spisbe proste 19. storočia. Prečo? No, pretože vlastne politika maďarizácie v Uhorsku bola vlastne realizovaná pod gesciou liberálnej strany a pod akoby Lajošom Košutom ako vlastne premiérom 48-49 a potom akože až do teda začiatku 20. storočia. Hej? Čiže oni si vlastne spájali akoby liberalizmus s tým silným nacionalistickým centralizmom, ktorý vlastne v Uhorsku prebiehal. Čiže to je jedno z tých akoby historických rozprávkových vysvetlení, ktoré akože úplne často nezaznievajú, ale myslím si, že to vlastne je dobré asi spomenúť. A tento liberalizmus, ktorý dneska sa kritizuje, mi skôr príde ako vlastne import tej kultúrnej vojny, ktorá prebieha proste po roku 89, po tom, čo vlastne došlo, už sme niekde spomínali, ten rozpad takzvaného liberálno-konzervatívneho konsenzu, keď prakticky zmizla globálne zmizol socializmus ako konzistentná ideologická sila, tak sa táto vlastne pravicový liberalizmus a konzervatizmus začali akoby bojovať medzi sebou o tých voličov a toto akoby liberálno-konzervatívne, tento liberálno-konzervatívny konflikt z časti začal vlastne pokrývať a presahovať aj ten pôvodný lavicovo-pravicový proste konflikt. A vlastne toto sa samozrejme proste zrkadlie na Slovensku kritikou proste liberalizmu, ktorú si ľudia ako Andrej Danko alebo aj Robert Fico Republika nepochybne akoby spájajú s centralizmom Európskej únie, s LGBT alebo s právami proste queer ľudí. A zároveň to, s tou vládnúci... A zároveň s tou vlastne vládnúcou akoby garnitúrou, respektíve bývalou. Ale zároveň hrozne konzervatívni. Hej, okrem, oni väčšinou by asi išli k tomu Richardovi Sulíkovi, ktorý nie je až taký konzervatívny, ale je to vlastne ten akoby silný neoliberál, ordoliberál. Hej, niečo a kromne Sulíka tady máme ešte progresívne Slovensko. Okrem Sulíka tu presne máme vlastne to progresívne Slovensko a to je tá kľúčová ako vec, že oni veľmi rýchlo teda pochopili v, no, veľmi rýchlo, v poslednom minimálne mesiaci
hlavně Robert Fico pochopil, že ten kľúčový konflikt slovenských volieb sa neodohrá medzi ním a Hlasom, alebo medzi ním a Matovičom, ale odohrá sa medzi ním a Progresívnym Slovenskom. Áno. Hej? Čož vlastne, ktoré v poslednom roku začalo dramaticky stúpať, dneska je v tých prieskumoch druhé pred Hlasom, okolo 15% pod tým 20 Roberta Fica. A jednoducho to vyzerá teda tak, že Robert Fico akože vyzýva to Progresívne Slovensko akoby na ten ako final showdown proste volieb. Hej? A to je vlastne ten dôvod, prečo proste vyzývajú aj ten liberalizmus, pretože pre nich je to vlastne, hej, prečo je to vlastne ten konflikt medzi konzervativizmom a liberalizmom. Jo, Robert a oni Fico, sa môžu postaviť do čela toho konzervativizmu. Tak to... Presne tak. A Progresívne Slovensko sa môže postaviť do čela Progresívneho Slovenska a rozpadávajúcich sa strán po svojej pravici. Jo. Ale vlastne zastupuje explicitne liberálnu politiku. Já vím, že minule to Progresivnému Slovensko uteklo skutečně jakoby o nějaký úplně setiny procenta, kdy potřebovali myslím, asi o 900 alebo 700 hlasů. Jo, kdy to vlastně byla koalice, potřebovali 7%, že kandidovali jako koalice a měli smůlu. A vyčítalo se jim potom, co jsem tak zaznamenal, že nedokázali vůbec vystoupit z té svojí bubliny. Vlastně vůbec, že byli extrémně v bublině a řešili si svoje věci. Jenom co jsem četl, neříkám. Já vím. Ale tentokrát zjevně něco změnili, nebo to jejich okolí se změnilo a je to... Slovensko se změnilo. A oni prostě jedou a jsou fakt jako druhá nejsilnější strana podle preferencí. Tak to. Čo sa týka vlastne toho výsledku, tak to, čo sa vlastne zmenilo podľa mňa úplne kľúčovým spôsobom, je samozrejme to, čo sme hovorili, to je ten rozpad, ten neúspech vlastne pravicovej vládnúcej garnitúry, ktorá odrazu uvolnila pomerne dosť voličov. Ano, a vlastne oni nebyli vôbec v tom parlamentu, takže nemohli byť v tej vláde. A tým pádem... Oni potom mali, že oni tak hrajú takú hru, že sú v parlamente, pretože Tomáš Valašek, bývalý poslanec, myslím, Za ľudí, a potom prešiel do Progresívneho Slovenska, takže oni hovoria, že nepodporili sme tento zákon a to je proste ten jeden poslanec. Jo, hej? Jo. No, ale vlastne toto akoby uvolnilo značnú časť voličov, primárne teda pravicových, ktorí sa nalepili postupne na Progresívne Slovensko, ktoré myslím si, že v celku úspešne zahralo takú veľmi tichú hru, že sa k ničomu veľmi nevyjadrovali, zostávali tou relatívne racionálnou, pokojnou silou v rámci slovenskej politiky. A tým vlastne akoby lákali ten existujúci elektorát. Taký ako mlčící progresivisté. Mlčící progresivisti. No, ale s tým samozrejme išla akože aj ideologická transformácia. No, Progresívne Slovensko vlastne vzniklo ako taký akože stredolavý alternatívny projekt a už pred tým predchádzajúcimi voľbami sa začalo vlastne transformovať do skôr takého progresívneho ako technokratického proeurópskeho projektu, ktorý vlastne ako spája proste tú stredolavú a stredopravú scénu. Oni vládnú v Bratislave, jestli sa nepletu. A co mi vykládal kamarád, a ja som si vždycky myslel, že Progresívne Slovensko, že to je nieco ako levicová sociálna demokracia, že to je ako Podemos. Ne. To není, no ja viem, teď už viem, ale a on vlastne říkal, že oni vládnú spíš v tý Bratislave, že to je spíš ako kdybychom to měli srovnat, pardon, ako k tomu český politici spíš ako TOP 09. No, to som presne chcel povedať. Je to presne tak, že je to skôr vlastne TOP 09 s očosi menším akoby konzervatívnym edgeom, hej? Ale je to... Pretože v TOP 09 máš ako spoustu veľmi konzervatívnych. Je to vlastne Pekarová, kdyby tam bola jenom tá linka Pekarových. Tak, hej, skôr asi tak. Alebo ešte by som povedal, že keby možno sa vytvoril nejaký divný ako unholy mix TOP 09 a Pirátov, alebo niečo trochu také, akože, že pro digitalizácia, pro bicykle, pro EU, hej. Ale zároveň akože oni si vlastne udržiavajú tú emancipačnú agendu, na jednej strane zelenú agendu a na druhej strane akoby emancipačnú agendu queer ľudí, to je veľmi dôležitý element. A samozrejme je tam aj nejaký sociálny, to čo zostalo z tej predchádzajúcej kvázi socdem pôvodu je to, že hej, že napríklad na fokus na disability a takéto témy. Ale to tady v tých ako vlastne skutečne tých novolevicových hodne ako téma.
stát. Hej, jakoby, hej, oni a ne dělnická třída. Třeba. Ne, protože oni samozřejmě věděli, že jako ad jedna v momentě, jak by zkusili jít po té dělnické třídě, tak vlastně bojují s Robertem Ficom, to je jedna věc. Hej? A tam akoby vlastně už zjistil hlas, že to úplně dobré nevyhráš. A druhá vec je to, že samozrejme tu prebieha akoby aj nejaký triedny konflikt tej spoločnosti a v momente, ak oni sa posunú trochu viacej do tých socdem tém, tak stratia tých pravicových voličov. A to teďka... A to je pre ne vlastne teďka úplne... A ti sú teďka voľní. Vlastne. Ti sú vlastne teďkom voľní aj jejich. Hej? O to jde, no. A o to vlastne je. Čiže oni museli aj teda s tým Michalom Šimečkom, ktorý apropo vlastne on bol asistentom, akože asistentom Borisa Zálu, bývalého europoslanca Smeru v Európskom parlamente. Hej? Akože určite není, že tvrdý pravičák, je to skôr akoby centristický liberál, povedzme, možno, že súkromne akoby stredolavej než prostě středopravejší. Hej, ale museli jakoby prekonať ten prevrat, keď vlastně oni začali o sebe hovoriť, že my nie sme ani naľavo, ani napravo, sme skôr napravo a liberáli. Hej, hej, časťou napríklad ich pro podnikateľskej politiky je ako zníženie prostě vekového limitu na podnikanie na 16 rokov. Hej. Aha, tak ako startup hardcore jako ideológie. To už vlastně aj prevzali vlastně aj predtým, že tým predchádzajúcim šéfom tej strany bol Michal Trubo, prostě startupista. Hej. Takže vlastně oni se snaží akože urobiť taký amalgám různých týchto ideologických stretov, tak aby to vlastně nevyzeralo zle ani na každou stranu. A v celku to v této chvíli akoby funguje. Já si myslím, že eventuálně to nemusí být jakože, hej, jako moje srdce ľavicové úplně to neuspokojuje, ale vidím, že tam je pozitivní vývoj k vlastně standardizaci tej politickej scény a vytvorením akoby možno nejakej strany s nejakými regulárnymi politickými štruktúrami. Hej? Na rozdiel od toho, čo sme sa bavili, že sú proste tie charizmatické sekty príznačné proste pre slovenskú pravicu. Lebo apropo vlastne to, čo aj zachránilo ten smer po tých voľbách 2020, bolo, že majú štruktúry. Hej? Že v nejakom zmysle sú regulárnou stranou, ktorá sa ako nerozsype v momente, keď niekto vlastne odíde. Vy sa rozbrečí v televízii a je konec. Nebo naopak. Ale, no a jaká je podle tebe jakoby realistická šance, že novým předsedou vlády bude Michal Šimečka? Hele, máme ještě 5 týždňů, myslím, do volieb. No. A akože ten vývoj je natoľko dynamický, že vlastně já bych si asi... Netipuješ? Netipoval. Ako, myslím no, si, že Robert Fico si jde pro vítězství. Keby som si mal tipnout, tak si myslím, že ta šance je fakt nízka. Kdyby šlo o peníze, že bys do toho netipnul, ale sázel. Keby som sázel, tak, šlo o prachy, keby som sázel, tak tam ty prachy nedám. Na Šimečku ne. Určitě by som skôr na toho Roberta Fica vsadil. Jako, tam no z toho, co jsi říkal, vyplývá, že si vsázíš na vládu Fica a Hlasu? A trochu? Fica, Hlasu a možno ještě tam by mohl připlynout Boris Kolár například, keď se dostane do parlamentu, možno kresťansko-demokratické hnutie, možno Andrej Danko, někdo třetí, kdo jich doplní. Je tam relativně dost možností lidí, kteří by v podstatě išli určitě, víte, lebo například si myslím, že pre někoho jako Boris Kolár je Robert Fico logickejšia voľba než Michal Šimečka trebárs. No, akože on sice bol v opozícii a voláme Sme rodina ako demokratická strana na Slovensku, pretože není Robert Fico, ale ako, myslím si, že to je oveľa logickejšia voľba. Takže to všetko uvidíme ako v rámci tých povolebných... Ale tak ako... Že spíš Šimečka nemá žiadny... Spíš Šimečka partner. Nemá žiadnych... Vieš, dokonca napríklad teraz akože v jednej z posledných diskusí, myslím, že to bol Erik Tomáš z Hlasu, alebo jeden z hlavných postav Hlasu, tak ako hovoril o tom, že oni v predsedníctve Hlasu rozmýšľajú o tom, že vylúčia PS z povolebnej spolupráce. Ako možnosť vôbec. Hej, tak ako už vylúčili, myslím, Olano a Kotlebu. Kvôli vlastne tým ako aktuálnym vyšetrovaniam, ktoré Robert Fico začal rámovať ako progresívny puč proste prezidentky a policajný prevrat proste v štáte.
Jo, jo, a ty jsi ještě, už se teda úplně chvíli ke konci, já vím, já jsem spoustu otázek, ale ty jsi v tom svým textu psal, že sice ty jsi tak lehce vysmíval tomu jakoby diskurzu tady té jako zaostalosti slovenské a tady tomuhle rámování, ale zároveň tam říkáš, že tentokrát jako je čeho se bát v těch slovenských volbách, že opravdu to teďka není jenom takový jako liberální, jako takový vystrašení, ale že je opravdu čeho se bát, takže je čeho se bát? No, já si myslím, že jako, já bych se možno vrátil vlastně k tým českým prezidentským volbám, které jsem spomínal, kde jsem hovoril, že mně to přišlo, že vlastně v roce 2023, kde jsem hovoril, že to bylo slabé prostě, hej. A že já keď počúvam dneska ty tlačovky Roberta Fica, alebo keď se pozerám na reportáže z jeho meetingu, kde hovorí, že my ich vyženieme a nezostane po nich ani flák, alebo a koho? Tu ako existujúcu garnitúru, hej. A respektíve Matoviča, vlastne tu predchádzajúcu, lebo teraz je úradnícka vláda. Hej, ale povie, akože my sa porátame proste s prezidentkou za tento prevrat, tak vlastne mne začína byť ako, začína sa pýtať, že čo to znamená. Hej. Jo, jako žvaní, čo, nebo to myslí jako vážně? Čo vlastně myslí tým, keď hovorí, že my sa porátame s tými politickými aktérmi. A ako ja si myslím, že tam je v podstate akoby jednoznačné, že ak Robert Fico tie voľby vyhrá, ak naozaj sa vráti k vláde, tak to jednoznačne povedie k tomu, že proste súdnictvo a políciu akože uchopí do svojich rúk. Myslím si, že na to sú ready a to je vlastne jeden z tých motorov, ktoré ich politicky ženu, pretože oni určite akože majú autentický strach z toho, čo sa na nich ako môže vyvaliť a z toho, čo aj vlastne sa valí. Čiže to je jeden aspekt toho. A druhý aspekt toho je, že ako sme vlastne spomínali tú retoriku, ktorú Jan akoby spomínal, že bola ako až desivá vlastne tá Ficová retorika. A ja viem, že Robert Fico, ako sme sa bavili, tak akoby je veľmi flexibilný retorický politik. On vie proste preskakovať medzi tými registrami, hej. Ale vy vlastne akoby nechcete, aby tento štýl, hej, nativistického národovedstva, nejakého kvázi konšpiračného diskurzu, ako bol vlastne euroskepticizmu, hej, protiukrajinskej retoriky, bol vlastne mainstreamom, ktorý vedie ako tú spoločnosť. Hej. Že to si myslím, že by bolo fakt vlastne zle. Čiže tam sú dohromady tie symbolické a tie štruktúrne proste problémy. Mne přijde zajímavý, že ja když si predstavím nejaký nebezpečí ze slovenských voleb, tak si predstavím práve ako republiku, fašisty a tak dále, ale ty vlastne celou dobu mluvíš o Ficovi. Takže on vlastne už jakoby tam převzal tú roli vlastne, toho extrému. Tu iniciatívu a tú rolu toho extrému. Akože samozrejme, že si myslím, že by bolo ešte oveľa horšie, keby Fico išiel do vlády s republikou. A to je vlastne aj kvôli tomu, že tam naozaj sú tie kontakty s tými bezpečnostnými zložkami. A to ako není úplne pekné. Hej. A na Slovensku je to veľký problém. Ale ako môj, hej, keď idem večer spať, tak dúfam, že sa nestane to, že republika skončí v koalícii. A jak som spomínal, tak verím tomu, že ako ani Robert Fico nechce úplne tento typ. Ako to sa proste špatne ovláda. To sa strašne špatne ovláda. Podľa mňa to ako aj veľmi zle. On nemá zase až taký problém, ako by veľmi zle vyzerať na vonok, ale podľa mňa toto bolo akože veľmi, veľmi zle. I medzinárodnom ako by meradle. Na druhej strane, akože, keď to zvládli Švédi a Fíni, a Taliani, tak hej. No, ale teď tam je fakt ten rozdíl, že oni jsou jako ta republika, jako jsou neonacisti. Jako vy jste mě řekli, že tam ty jsou strany jsou taky bratři Itálie, jsou taky neonacisti. A to jsou postfašisti. Postfašisti, no. Ale já nechci, ale ten rozdíl je vztah k Rusku. To je jediný rozdíl. Ano, to ano. Je, hej, akože, jeden akože, teďka určuje vztah. My sa môžeme baviť, že republika sú ako postneonacisti a bratři Itálie sú postfašisti. No, sú taký detaily. Že, a nie, ako ja rozumiem to, že čo Pavel hovorí. Akože určite tam sú nejaké rozdiely. A veľmi ťažko povedať, že čo by bolo, ak by naozaj sa dostali vlastne reálne k tej exekutívnej moci.
ako by sa s tým oni vyrovnali, ako by sa vyrovnal s tým Robert Fico, pretože zároveň on by musel pravdepodobne akoby vytvoriť okolo nich nejaký kordón sanitér, hej. Mm. Vlastne, tak ako kedysi Robert Fico, keď Marian Kotleba kandidoval za toho župana Banskobystrického kraja, myslím, že to bolo vtedy, keď skladal tú tzv. Hrádzu proti extrémizmu na Slovensku, keď Robert Fico bol tým aktérom, ktorý chce zastaviť fašizmus, tak aby to nedopadlo tak, že bude musieť stavať hrádzu proti fašizmu vo vlastnej vláde. Mm. Hej, ale... Could happen. Dúfame, že nie. Jo. Končíme. O blížících se slovenských volbách jsme se dneska povídali se sociologem a novinářem Dominikem Žilinským, redaktorem slovenského měsíčníku Kapitál. Dominiku, moc krát díky, že za náma dneska dorazil do studia. Budeme se těšit zase někdy naslyšenou a snad to nakonec nebude taková tragédie, jak to dneska trošku vyznívalo. Děkujeme pěkně za pozvání. A to už je z dnešního kolapsu skoro všechno a na mě připadla milá povinnost vám připomenout, že Alarm ani kolaps nemůže přežít bez vaší podpory. Pokud nás tady sledujete, máte rádi a rádi nás posloucháte, tak zvažte podporu Alarmu. A pokud už to děláte, tak vám za to moc děkujeme. Děkujeme, jste nejlepší, děkujeme za podporu v uplynulé kampani na nový web. Opět neuvěřitelná věc, opět se všechno povedlo a moc krát vám děkujeme. Díky. A tohle už je teda fakt úplně všechno z dnešního kolapsu z pražského studia. Mr. Bomba se loučí, Jan Bilíček a Pavel Šplíchal. A budeme se těšit zase u dalšího pokračování našeho podcastu. Čau. Čest.